A dáme rovno, môžeme ísť do toho. No však poďme, akože ja som zvedavý, čo si pripravil, lebo vždycky máš nejaký intro, tak som zvedavý, že čo. Ja som si nič nepripravil, pretože položím ti hneď prvú otázku. Kto si ty jednou vetou? Ja som podľa mňa, že milujúci otec a taký, ako by som to povedal, že možno naivka v podnikaní v tom dobrom slova zmysle. OK, a aké sú 3 slova, ktoré ťa podľa teba najviac charakterizujú? Podľa mňa, podľa toho, že v akej som role, ale ak sa budeme teda baviť biznisovo, tak myslím si, že som veľmi kreatívny, ale neviem pekne kresliť. Som veľmi analytický, čiže mi veľmi záleží na tom, teda na dátach. No a som veľmi konštruktívny. OK. Ako súvisia dáta a kreativita? Áno. Lebo akože v mojom svete súvisia, len sa pýtam, že ako je to u teba? Ja veľakrát túto otázku akože dostávam, lebo tiež sa pýtam, častokrát sa spýtajú, že čo je tvoja silná vlastnosť, tak ja odpoviem práve tieto dve veci. A veľa ľudí si tú kreativitu spájajú s kreslením, so spievaním a tak ďalej, ale ja som dokonca sám nevedel, že som takýto. Mne to bolo povedané a ja som si to až potom uvedomil, alebo tak nejak zvedomil. A tá kreativita sa vlastne prejavuje v tom, že keď niekto príde za mnou s nejakým problémom, s nejakou situáciou, tak relatívne rýchlo dokážem akože vysúkať návrhy, nápady, že ako sa tá vec dá vyriešiť, tak aby teda ako zaostala celá Vlk City, respektíve v tých možnostiach, ktoré to ten človek, alebo dáme tomu tá firma má. Takže to je myslené u mňa tá kreativita. A čo sa týka tých dát, ako veľmi ty sa o ne opieraš? A teraz kľudne akože ten dnešný rozhovor, Juraj Balog, hosťom podcastu Ergi Talks, budeme viesť akože v takej tej životnej línii. Ty si povedal už pred chvíľou, že niečo máš pripravené, nemám, pretože už to presne ľudia čakajú, že už to mám pripravené, takže musím niekedy niečo zmeniť. Ale budeme to prelínať naozaj, že ten biznisový a osobný život, taký ten tvoj celistvý príbeh. A kľudne pokračujeme, ale v tejto vetve zatiaľ tie dáta, že je to tak, že pozrieš sa na nejaké čísla, na nejaké dáta a tam vlastne potom prichádza tá kreativita, možno intuícia toho rozhodovania? Áno, ja to poviem takto, že my v tom biznise, ktorý teda máme, tak my sme veľmi orientovaní na dáta, my meriame naozaj, že skoro všetko, akože s prepáčením každý prd toho nášho zamestnanca, my presne vieme, že čo robil, kde klikol, koľko sa tam zdržal a tak ďalej. A je to veľmi dôležité pre to naše fungovanie. A spravidla, keď tie dáta mám k dispozícii, tak ja teda viem, že čo teda robil, kde strávil ten čas, alebo kde sú tie úzke naše miesta. Ale nemyslím to samozrejme len na nás, lebo však my aj pomáhame iným firmám v podnikaní, hej, že nemyslím to len pri tom outsourcingu tých našich služieb. Takže väčšinou, keď dostanem dáta, tak spravidla hneď viem ti povedať, že čo kde je úzke miesto. Kde je to úzke miesto. Čo teda robíte? Firma je Credit Call, čomu sa venujete? Áno, spoločnosť sa volá Credit Call, no naša firma má 4 divízie a veľmi často sa ma pýta, že čo vlastne robíte, tak ja to skúsim zhrnúť, že jednou, dvoma vetami. My sme firma, ktorá pomáha iným firmám rásť. A to teraz rásť v 4 segmentoch, ktorých teda podnikáme, respektíve my to voláme divízie. A to našou prvou divíziou je divíziom call centra na tzv. Inboundy, alebo prichádzajúce hovory, čiže my spracovávame všetku komunikáciu, čo sa týka prichádzajúcich hovorov, e-mailov, chatov a tak ďalej. Všetko, čo prichádza na nejaký ako keby pasívny dopyt sa to volá. Potom máme celú druhú divíziu na tzv. Outboundy, čiže aktívne telefonovanie. Tam si to môžeš predstaviť pred tým, že my napríklad dohadujeme obchodné stretnutia pre obchodníkov, vytvárame obchodné lídy, ale robíme aj tzv. Telesales, čiže end-to-end predaj. Dokážeme predať naozaj rôzne veci a najmä teda služby cez telefón. Plus sú tam nejaké formy, nazvime to, že servisných hovorov. Tie servisné hovory sú napríklad nejaké aktualizácia databáz, alebo keď potrebuješ, že máš ľudí, ktorým stále posílaš, dajme tomu, poštovú korešpondenciu, tak my to dokážeme týmto servisným hovorom zmeniť na to, aby sme ti to poslali e-mailom a tak ďalej. Presne tak, elektronicky. Potom máme tretiu celú divíziu je na tzv. Prieskum trhu, ale my nie sme prieskumná agentúra, ja to vždy zdôrazňujem, my sme tzv. Data kolektor. Čiže my zbierame dáta cez telefón pre prieskumné agentúry alebo firmy, ktoré si nás teda najmú a môžem povedať, že robíme teda s väčšinou slovenských prieskumných agentúr, ale teda nielen slovenských, ale aj zahraničných. A potom máme štvrtú divíziu, ktorá sa venuje tzv. Manažmentu pohľadávok. Čiže my vymáhame dlhy, či už v mene toho klienta, čiže ten zákazník netuší, že mu kontaktuje externá firma,
alebo v našom vlastnom mene na jeho účet, s tým, že tie služby už doplňame o také sofistikovanejšie záležitosti, že my dokážeme, keď nám dodá ten náš partner dáta, tak vygenerovať faktúry alebo nejaké avíza platieb a rozoslať ich automatizovane, alebo dokonca už dokážeme dneska aj párovať platby, takže ten klient má to absolútne bez problémov. Okay. Myslím si, že toto by vystačilo na samotný podcast, toto rozobrať na detail, že asi sériu by sme mohli spraviť. Možno tip pre vás, že tu v podcasteri by ste si mohli robiť svoje podcasty. Výborne. Dám ti dobrý kontakt. Ďakujem. A čo sa týka umelej inteligencie, lebo je to taká vec, že expresne rýchlo to prichádza, naozaj, že ten vývoj je proste geometricky narastá využiteľnosť toho. A veľakrát som sa stretol práve v tomto segmente, že tých prichádzajúcich hovorov, tej filtrácie, chatov a chatbotov a všetkých týchto vecí, že toto za chvíľu nahradí umelá inteligencia, tam sa len nasypú dáta a lusknutím prsta vlastne bude nahradený človek. Ako ty vnímaš, vidíš túto situáciu? No ja si myslím, že týmto budeme končiť, alebo to je taký nejaký, že prirodzený vývoj. Takto k detstvu sa dostaneme za chvíľu. Dneska môžeme z retrospektívne. Že je to nejaký akože prirodzený vývoj. Ja poviem asi veci, ktoré som povedal približne pred 2 rokmi a ja nemením ten názor teda zatiaľ. Ja si myslím, že jedného dňa nás dosť zásadným spôsobom vymení teda umelá inteligencia, minimálne čo sa týka teda toho nejakého spracovania prichádzajúcich dopytov alebo nejakých e-mailov a proste tej prichádzajúcej komunikácie. A je to preto, lebo tá umelá inteligencia jednoducho nepýta jesť, nepýta piť, väčšinou tie náklady presne vie, že koľko ťa stoja, nemá nejaké rôzne... Bude tam nejaká elektrika, storage a podobné veci. Isté, nemá zlé nálady a tak ďalej. Takže to sa pravdepodobne do značnej miery jedného dňa stane. Nemyslím si však, že to bude 100%. To si dokonca myslím, že sa nikdy nestane, pokiaľ teda nebudeme v rovine sci-fi, že umelá inteligencia nadobudne vedomie a naozaj sa začne správať ako živý človek, pretože zatiaľ to dokonca vlastne v realite ani nie je inteligencia, keby sme išli do úplnej hĺbky, hej. Čiže toto sa stane, ale čo ešte musím ja povedať jednu veľmi dôležitú vec, čo si mnoho ľudí ako keby zamieňa, a to je, že čo je vlastne umelá inteligencia, voiceboty a chatboty, lebo to, čo dneska, alebo väčšina firiem používa zatiaľ, alebo teda minimálne na Slovensku, tak sú tzv. Voiceboty alebo chatboty. To znamená, že to nie je nejaké autonómne rozmýšľanie, ty presne mu naprogramuješ tú vetvu, čo má ten nazvime to, že robot, alebo ten systém povedať. Takže to treba ako keby rozlíšiť s tým, že... Rezervoval som si takto termín v servise. Super, áno. Aj tak mi zavolal nakoniec človek. No a tu nahrážame podľa mňa, že naveľa, že tam má to akože kopec úzkých miest. A ja budem teraz taký, lebo už som dostal takú spätnú väzbu, že som proti nejakej evolúcii a progresii a tak ďalej. To v žiadnom prípade nie. Naopak, tí, čo nás dlhodobo poznajú, vedia, že my sme priniesli kopec vecí ako úplne prvá firma, dajme tomu, že na Slovensko. Aj keď dneska to mnoho firm ako keby alebo ľudí považuje samozrejmosť. Ale som realista v tomto smere. Robili sme rôzne piloty, testy, skúšali sme všelijaké veci a tak ďalej. A naráža to na množstvo ako keby úzkých miest. Čiže tá predstava tvoja, a ja sa s tým takmer dennodenne stretávam, ale nie tvoja, ale to, čo si povedal, že stlačím gombík a mám vyriešený problém, tak to je absolútne skreslená záležitosť. Ono je to omnoho zložitejšie a náročnejšie, ako si to človek myslí. A tam je kopec ako keby úzkých miest. Hej? Už len to, že ak teda sa bavíme o telefonovaní, tak pri tom telefonáte prichádza rôznym stratám. Hej? Ľudia si šušľú, majú prízvuk rôzny, šoferuješ v aute, je tam hluk a tak ďalej. Čiže prvé akože úzke miesto už je len v prepise toho hovoru do textu, lebo ten robot, alebo teda tá umelá inteligencia, čokoľvek voicebot, on potrebuje tie dáta jednoducho mať v nejakej textovej alebo podobe, v ktorej dokáže ako keby rozoznať. A už tam prichádza k prvým stratám. Hej? Čiže to je ako keby prvá vec. Druhá je tá, že aj keď ho akože super vytrenuješ, naučíš, ty tým, že mu budeš dodávať ďalšie informácie, jemu sa kľudne môže stať, že to akože v úvodzovkách to nazvime, že zle pochopí. Takže ti to začne rozprávať alebo vypisovať hlúposti. Ja sa s tým bežne rozprávam v aute. A on mi dokáže nezmysliť proste ten hlavne tie LLM-kové modely proste častokrát sa dozvieš nezmysle. Hej, že Jozef Adamec hraval za Slovan Bratislava. Čo športe. Čiže to sú také akože srandovné záležitosti, čiže to je ako keby
Druhá vec, že potrebuješ mať naozaj dobre vytrenovaného toho robota, ho nazvime. No ale čo je dôležité, že ty, aby si ho vytrénoval, ty potrebuješ mať k tomu v úvode vstupné dáta. A ty ich potrebuješ mať rádovo tisíce tých, dajme tomu, hovorov alebo e-mailov, ktoré potrebuješ takzvané, nazvime to, že označiť, alebo niekto to volá, že oflagovať, že ktoré sú správne, ktoré sú nesprávne, čo tam bolo správne, čo tam bolo nesprávne a tak ďalej, aby si ho reálne správne vytrénoval, hej. No a keď si to celé ako keby zrátaš, tak ja to poviem na slovenskom modeli, kde u nás aj veľké zákazky alebo veľké projekty sú relatívne malé, hej. Že ty dokážeš... Ten počet hovorov nedokážeš vlastne nakrmiť ho. Že akože teoreticky, alebo že aj prakticky samozrejme dokážeš, áno. Tam skôr ide potom aj o ekonomiku, lebo tu si mnohí zase myslia, že zapnem robota a to stojí 5 korún, ono dneska už je to relatívne lacné, aj ten akože najdrahšia časť z toho, v úvodzovkách, keď to tak môžeme nazvať, je tá licencia za prepis hovoreného slova do textu. Hej, za to sa normálne platí za minútu a máš tu také renomované medzinárodné veľké firmy, ktoré to jednoducho robia. Lenže tebe tam prichádza jeden dosť zásadný fixný náklad, to nazvime, a to je niekto, kto sa o to celé stará. Čiže v realite, keď si zoberieme, že mám tu, dajme tomu, že 20 ľudí na call centre a tento robot mi, dneska tie najlepšie firmy sa dostavujú na 30, možno 40% tých prichádzajúcich hovorov interakcií, že dokáže ten robot vyriešiť, tak ti to dajme tomu odbora 6 ľudí, hej, keď sa bavíme o 30%. Lenže ty zistíš, že ten prepis toho hovoru ťa z tomu, dajme tomu, možno tretinu ich mzdových nákladov. A zároveň potrebuje špecialistu, ktorý bude toho robota správovať a ten nestojí takú istú mzdu, ako mzda operátora, to je častokrát niekoľkonásobne 2 až 3 krát väčšia, hej. Zároveň tam máš riziko, že čo keď ten človek mi ochorie, ide na dovolenku alebo sa jednoducho rozhodne odísť, tak mám problém, že takých ľudí potrebujem 2 alebo nejakú zastupiteľnosť. Čiže keď to celé vo finále zrátaš, tak zistíš, že si plus minus na tom istom, ako keby si ten tých ľudí mal. A čo je podľa mňa výhoda, prečo aj my to napríklad sa aj s tým hráme a chceme to v budúcnosti určite vo väčšom miere využívať aj pre našich klientov, je, že je nedostatok kvalifikovaných ľudí. Takže to bude podľa mňa ten hlavný ten motív toho, áno, že prečo využívať umelú inteligenciu v tých slovenských podmienkach. Lebo v Amerike, keď ušetríš 40% z 3000 call centra, to sú brutálne úspory, možno tam máš 5 týchto špecialistov, ale mal si naozaj že veľké úspory. V tých slovenských podmienkach to zatiaľ naráža na túto vec, ktorú som spomínal, a to nehovorím ja, to mi hovoria naši klienti alebo veľké renomované firmy, ktoré naozaj na to majú rozpočty. Z globálnej perspektívy. A ľudí, a dokonca mne sa minulý týždeň stalo, som bol na obede s tým klientom, ktorý naozaj že ďaleko, že oni majú ďaleko cez 40% vybavených týchto vecí, dajme tomu týmto voicebotom, že oni sa začali vrátiť späť k ľuďom, pretože zistili, že náklad, ktorý už vynakladajú na ďalšie dotrénovanie toho robota, to nazvime, tak je vyššie, ako keď tam zatrénujú a naučia to človeka. Takže civilizácia je zachránená. Not really, som povedal, že... Uvidíme takto, toto ukáže čas. Ja si myslím, že keď naozaj že do toho nasadíme, že skutočnú umelú inteligenciu, ktorá bude dobre vytrenovaná, tak to bude relatívne veľké percento tých interakcií, ktoré sa presunú na robota, ale bude to chcieť ešte nejaký ten čas. Jasné. Ja veľmi fandím, akože ja som to povedal možno tak s humorom, že aj tak mi zavolal človek z toho servisu, ano. Ale ja mega fandím takýmto tým pionierom, ktorí proste vidia v tom príležitosť, sú odhodlaní a presne aj za cenu toho, že OK, síce na tom asi moc neušetrím, ale naozaj k niektorým značkám to skrátka patrí, že sú tí pionieri, že sú tí lídri toho trhu a experimentujú s tým. A mega ma to potešilo, že proste v takomto segmente, ak je objednanie servisu, že kde ako OK, že môžem si vyklikať cez kalendár, sám sa tam objednať v zásade, že proste napriek tomu skúšajú takýmto spôsobom to posúvať ten level a hranicu stále ďalej. Súhlas, a ja potrebujem, tá umelá inteligencia sa dá, ale samozrejme v tom call center dajme tomu využiť na aj úplne iné veci, lebo toto je ten, nazvime to, že high level alebo top, ale ty vieš to využiť úplne v iných čiastkových veciach, kde tých živých ľudí aj tak jednoducho máš, napríklad na hodnotenie hovorov, automatizované hodnotenie hovorov, alebo dneska funguje real-time prepis, kde ti vie tomu operátorovi mať nejakého kopilota, to nazvime, alebo nejaký našepkávač, ktorý mu analyzuje ten hovor a dáva mu ako odporúčanie hinty, že čo by si mal ešte urobiť v tom hovore. Čo sa ešte dopýtať, kam nasmerovať. Áno, pomáha ti to v tom hovore, aj toho človeka to tým učíš. Ja to poviem príklad, že veľa ľudí zo školských čias používali ťaháky, hej.
Ja som si ich tiež písal, a som ich v živote nepoužil. Ako nikto mi to nevedel, som ich v živote nepoužil, bo som bol s prepáčením priposratý, hej. Ale ja som sa počas toho písania toho ťaháku naučil. No jasné. A niečo podobné ja hovorím ako príklad k tomu. To je inak super téma, lebo v predošlom nahrávaní podcastu som mal jednu slečnu, ktorá si privyrábala vytváraním ťahákov na strednej škole. Okay. Takže super, že som rád, že v Ergitalks proste toto je, že je to v podstate manažerský štandard, ale ono to asi vyplýva z toho, že, a teraz ja sa nechcem z žiadneho mojich hostí dotknúť, že by teda neboli jednotkári úplne, ale v podstate, že tí ľudia, ktorí tak akože hľadajú tie spôsoby v živote, ako prekúskovať tým životom, že sú potom na konci dňa úspešní v tom živote. Vieš čo, akože ani ja som nebol nikdy jednotka, ja som sa samozrejme, že ja som totálne odflákal základnú školu a strednú som sa tiež, až na vysoké som vlastne pochopil, že musím si prečítať aspoň raz tie skripty, aby som prelezol tou skúškou jednoducho, ale súhlasím v jednej veci s tebou, že po tej strednej škole, že žiadny náš jednotkár čistý sa nedostal na vysokú školu. Hej, a to bola úplná, že facka podľa mňa pre tých ľudí, ktorí to ako keby očakávali od ich rodičov a učiteľov. Automatické, že? Áno, čo by si akože očakával, takže áno, súhlasím s tebou, že tí akože, nazvime to, že dvojkári, hej, sú možno, že kreatívnejší. A tam je tá kreativita, flexibilita. Áno, a zároveň, že ja sa akože, a nikdy som sa nikdy akože nebifil, vieš, že tí ľudia častokrát boli, že vedeli všetko super, mali jednotky a zastavil si ich polovička, bol strátený, že on nerozumel tým súvislostiam a tak ďalej. Takže, Teraz si mi pripomenul, sme mali jedno spolužiaka, ktorý chýbal a opisoval si poznámky a potom ho skúšala pani profesorka a on z opísaných poznámok bolo, že už neviem, ktorý to pán bol predseda Matice slovenskej a on si to zle opísal a bol predseda materskej škôlky. Takže to sme vtedy akože len toho kameň. A poďme ale k tomu, že ako si sa k tomuto celému vlastne dostal, tak vráťme sa zo pár rokov dozadu do tvojho detstva, že kde si ty vyrastal, ako si vyrastal, čo ťa bavilo, aké si bol dieťa? No tak ja sa priznám, že ja som rodinný Bratislavčan, narodil som sa teda na Kramároch, asi ako polovica Bratislavy, hej. A vyrastal som od 5 rokov v Petržalke, nám rodičia dostali vlastne taký ten, nazvime to, že nejaký že novomanželský byt, ale dovtedy sme bývali striedavo, že v Bratislave na Prievozkej, čo je kúsok asi odtiaľ, tak nahrávame tento podcast a chvíľu sme bývali alebo žili v Čáci, kde bývala teda moja babka, to je kúsok od Žiliny, asi 25-30 km. Takže moje detstvo ja som povedal, že mali sme krásne, nazvime to, že komunistické detstvo, že naozaj mi nič nechýbalo, aj keď ja musím prezrieť, že my sme vlastne 5 súrodenci. Ale aj prečo to spomínam a hovorím, že vtedy Janočka chutila Vianočka Thermix ako Thermix. Áno. Takže nič nám naozaj, že nechýbalo. Ale medzi 5 si musel mať aj nejakú prebojnosť. No to bolo také, že... ktorý si bol v poradí? Ja som pán starší. OK. Čiže capo di tutti di capi. Čiže a potom ti vlastne oni začali ohrozovať tvoje bezpečie a prostredie. Akože nie úplne, ale tak ja som v dnešnej dobe by som mal akože podľa mňa ADHD, podľa mňa ho možno, že aj do istej miery mám, ale my sme boli, že veľmi aktívne deti, že ja som, nemám akože v 5 rokoch vypustila von a ja som došiel možno na obed, ak teda. A potom až večer. Áno, presne tak, áno, alebo nám niekto niečo nedoniesol. A my sme že naozaj že drtili, že futbal, hokejbal, proste ešte keď v tej Petržalke my sme boli úplne na začiatku, tam ešte neboli, dajme tomu, že tie detské preliesky a tak ďalej, tak tam rástla akože burina, ktorá bola vyššia ako my a my sme tam mali, vieš, že bunkre a tak ďalej, čiže že to detstvo sme prežili takýmto spôsobom. A ja som bol veľmi aktívny, takže ja som robil od malička furt nejaký šport, hej, že ako prvák karate, 1 rok, vieš, potom som chodil na basketbal, ale najviac ma chytil asi futbal, ktorý sme mali na základnej škole a mali sme ho ako prípravka Slovanu Bratislava. Takže ja som modrá ti vydržala doteraz. Áno, to je moja obľúbená farba. Akože sa stane málo kedy, že vám uvidíš, že niečo iné ako v modrom. Takže, čiže ja som vlastne detstvo prežil takýmto spôsobom a od nejakých 10 rokov, respektíve 11 do 5. triedy, ja som bol prijatý na Kalinčiakov, čo bola športová futbalová škola, ale tam boli samozrejme aj hokejisti. A my sme mali teda, ráno my sme namiesto takých tých, že pracovného vyučovania takýchto všelijakých vecí, my sme mali športovú prípravu, čiže my sme mali 0 hodinu ako tréningy napríklad, hej. A tam som chodil vlastne celú základnú školu. To boli také staré dobré časy, kedy v Bratislave bola spústa futbalových ihrisk. No. Každá mestská časť mala minimálne 2-3. A dneska, akože ja s radosťou spomínam na Ružinov, Polygraf a všetky tieto veci. Dneska je tam Bila, prípadne Pole a tak ďalej. V Petržalke, Matadorka, perfektné ihrisko a tak ďalej, že toto už všetko pošlo.
A ja som takto napríklad zase cez ulicu za Inter hrával a jak vy ste mali Kalinčiakov, tak my sme mali Borodačov. Na Pošni vlastne tam sme mali futbalovú triedu, takže úplne, že toto si mi úplne, že to zase pripomenul mega, že to bolo také, že ráno sa cestou do školy stretnete v autobuse, nie? A potom sa rozídete cestou domov po tréningu. Presne tak. A tak to bolo, ja som vlastne z Petržalky cestoval autobusom vtedy. Akože 119, 120. 119 to bola, áno, ale 54 tuším chodila akože od nás tam kúsok a zároveň to bol akože súboj titanov, lebo dostať sa nejaký do toho autobusu, vieš, a to keď si zdvihol nohy, tak s tou táškou na pleciach, tak si vysel. To bol akože masaker kedysi, hej. Čo si podľa mňa, že dnešné deti nie, že úplne vedia predstaviť, hlavne väčšina rodičov. Ty ho vysádzaš preč školou. Áno, presne tak, hej. Takže tak. Čiže takto vyzeralo, akože nazvime to, že moje rádne detstvo do nejakého že úvodu tínedžerského. Takže ja som hľadal... Keď si spomenul tú Čadcu, tak to je ako keby, že poviem to, že Petržalka, a ty si ju ešte teda zažil, ale na druhej strane, keď budem tolerantný k Petržalke, ja som tam tiež vyrastal od prvého roku svojho života, takže sa považujem za vyslovene, že Petržalčana, že my sme chránený druh, lebo takých, že reálny nás je málo. Ale je tam aj tak, myslím si, že stále dosť zelene, že aj v tej akože preplnenej betónovej Petržalke, že fakt sa tam dajú nájsť krásne zelené miesta, či už je to okolo chorvátskeho ramena, jazera a teda. Ale predsa len, že je to mesto, je to betónová džungla, v porovnaní s tou Čadcou v srdci krásnej prírody. Ako toto si vnímal, alebo teda otázka, vnímal si to ako dieťa vôbec? Ten taký akože rozdiel v týchto svetoch? Ešte úprimne, že mne to, že nevnímal som to úplne až vlastne tak. To tráva bola tak vysoká, že ty si aj tak nevidel, že tam je betón. Neprišlo mi to až tak, sa priznám, lebo takto, akože ja musím povedať, že v tej Petržalke relatívne rýchlo sa snažili potom nasadiť stromy a dneska tie stromy sú akože naozaj že obrovské, alebo veci, kde sme my hrávali futbal, že to boli malé stromčeky, tak dneska majú 20-30 metrov a naozaj chladnejší máš pocit, že keď tej Petržalke si. My sme mali obrovskú výhodu, že my sme boli naozaj, že hneď na začiatku Petržalky, ja som tam mal jednu zástavku do mesta, ja som z detskej izby videl vlastne náhrada na tú reštauráciu, UFO to dneska volajú. Počkaj, dneska sú to najpremiovejšie lokality. Áno. A takže ja som to až tak nevnímal, ale my sme proste trávili ten čas jednoducho vonku a áno, akože trošku mi prekážalo, že všetky tie ihriska vlastne boli vyasfaltované, oni neboli ani že betónové, oni boli vyasfaltované, doslova taký čiernym asfaltom. Ale nám to podľa mňa nejak akože neprekážalo, že dodneska minule som ukazoval môjmu synovi, že aké mám akože športové úrazy na kolene, na rukách a tak ďalej, že som oškretý z toho. Áno, presne tak. Ale v to ešte to bola doba, kedy existovali škvárové ihriska. No to som napríklad... To keď sa ti zarezalo do kolena, to bola kúťovka. Ale to na škváre som ešte teda absolvoval aj ale zimnú prípravu najčastejšie, lebo to následovanie, keď som potom chodil vlastne aj na tú Kalinčiakovú, tak my sme často, keďže tie ihriska boli akože v dezolátnom stave v zime, keď ešte naozaj snežilo, ten sneh sa držal skoro celú zimu, alebo teda aspoň tá moja... Boli také časy. Áno, tak možno to je spomienkový optimizmus, ale mal som pocit, že tá zima bola dlhšia, tuhšia, hej. Tak sme na škváre mali tréningy, to bol masaker, to súhlasím. Dneska majú decká vo väčšine prípadov aj naše umelú trávu, hej, alebo standardný trávnik. Aký bol ten futbalový život? Že čo ťa na tom futbale bavilo? Čo ti to dávalo v tom období? Vieš, čo mňa akože vo všeobecnosti ma ten futbal chytil, lebo robil som všetko možné vrátane, ako som spomínal. My sme hrávali hokej, sme mali ligu, my sme mali tým a tak ďalej. Ale ten futbal bol asi najdostupnejší a zároveň mi to v ňom relatívne išlo. Hej? A ja ešte musím prezradiť jednu vec, že ja keď som vlastne išiel zo 4. triedy do 5., tak ja som bol ešte na talentovkách na atletickú školu. A mňa tam prijali. Hej. Ja som si mohol vybrať. Dokonca ja ešte by som úplne to uviedol, že ja som vlastne ani nechcel ísť na tú futbalovú školu, lebo ja som bol lenivý si vybaviť, tam si potreboval nejaké potvrdenie od lekára, napísať nejakú prihlášku a tak ďalej. Ja sa to vlastne nechcelo. Ale oni ma na jednu a na druhú školu prijali a oni súťažili, že to si ma ako keby zobere k sebe, že na tej atletickej škole boli 3 kola príjmačiek, ja som bol iba na prvom, oni ma vždycky posunuli a dokonca ma prijali na tú školu, že oni strašne chceli, by som tam išiel. Potom ma povedali, že prečo. A na futbale, keď ma videli na príjmačkách, tak oni zavolali môjmu tatko, vtedy boli iba pevné linky, no, takže bolo zázrak, že ho trafili a ja som ani nevedel, oni mi to vybavili, hej, že dodatočne, že tú lekárskú prehliadku alebo tú pečetku od lekára, tom vyplnili tú prihlášku a tak ďalej, ja som takto prijali na tú školu, hej, že ja som vlastne nechcel ísť na tú školu vo finále. Takže takto som sa vlastne dostal na tú Kalinčiakovú, a prečo to veľmi chcel, lebo ja som bol, a vždy som bol, že veľmi rýchly, hej. Ja som bol futbalový bránkár, podobne ako ty, ale ja som bol najrýchlejší z týmu, hej. Takže aj na tej atletiky oni chceli, aby ja som robil teda tie šprinty alebo skok do diaľky.
A to mi potom mimochodom dostalo, až ja som chodil aj na vysokú na športovú, okrem strednej. Takže, čiže preto oni strašne chceli, aby som ja išiel na to školu. A čo nakoniec zavážil, alebo že prečo zvíťazil ten futbal? Prečo? Lebo to bol v prvom rade kolektívny šport, čiže mne sa lepšie funguje v kolektíve ako samému. A viacej ma to bavilo, proste nebavilo ma len proste behať nejaký šprint, decka behali 60-ku, dajme tomu, alebo 100-ku. Takže, čiže taká väčšia, akože taká nejaká variabilita v tom športe o mnoho väčšia bola a zároveň ja som stále nevedel, či budem bránkar alebo útočník, lebo tým, že som bol veľmi rýchly, ma vždy dali do útoku a potom nedošiel bránkar na zápas, tak nebol bránkar, ja som bol akože veľmi mrštný a tak ďalej, čiže preto som vlastne bol bránkar a ono robili nejaké testy a pozorovanie. Mňa napríklad trénoval pán Vencel, starší, hej, a to v tej ére Slovana, kedy... To bola legenda. Dodneska je to legenda, akože takže, to, či čiže starší, alebo teda mladší, už ktorý tiež není úplne mladý, ale... príprave nejaké letnej zobrali k nemu na tréning a ja som bol z toho hotový, lebo si zober, že ako decko dojdeš na... My sme tie tréningy mali na hlavnom ihrisku. Áno, za branou, nie? Áno, za branou. A ten trávnik to bolo proste... Taký trávnik sme my nemali. A zároveň my sme trénovali s loptami Ačka, čiže tam boli tí tango, adidasky, hej. Jasné. Čiže mňa to... Tak to bolo čo, 90. roky? To bolo, áno, začiatok 90. rokov. Áno, presne tak, 90. roky. A to mi tak zaimponovalo, aj ten tréning, aj to všetko, že to bolo naozaj že na brutálnej úrovni, ale čo bol ešte bonus, že vždy, keď my sme končili, tak dochádzalo Ačko a došlo aj tí naši bránkári, alebo tí Ačkovi, čo bolo Vencela ženi vtedy, hej, Slovane, tak oni vlastne mali rozcvičku s nami. Áno, a oni mali rozcvičku vlastne, my sme končili, mali s nami rozcvičku, hej, čiže ja som prichádzal so svojimi idolmi ako keby do styku, čiže to podľa mňa bola tak akože ten dôvod, že prečo som sa nakoniec rozhodol, že budem v bráne, hej. Takže taký ten zážitok z toho ako keby. A či futbal zvíťazil skrz kolektív? A brána, že najskôr teda nebolo koho, tak poslali teba, lebo si mrštný a toto ťa vlastne bavilo. Koľko si sa tomu venoval, alebo že jak to progresovalo ten futbal s tebou? Vieš čo, ešte som nevládal behať, takže to bolo... Nechcelo sa ti. Ale vieš, koľko mi to vydržalo? Ja som vlastne robil futbal nejakých, dajme tomu, že 9 alebo 10 rokov a vydržal som asi do 25-ky. A s tým, že ale na rôznej samozrejme úrovni. Ja som potom v 17 mal zranenie z rukou, kde som mal aj operáciu a ja som vlastne ako brankár z 2 dôvodov skončil vlastne kvôli ruke alebo kvôli tomu zraneniu a zároveň ja som až tak nevyrástol. Hej? Že ja som vždy bol jeden z tých najvyšších, ale v tom nejakých 17 rokoch som proste ako keby prestal rásť. Nepil som pivo, ale prestal som rásť. Takže odo mňa potom boli tí brankári všetci o mnoho vyššie tak ďalej a to už tie centimetre, že keď ti chýba 10 cm, dajme tomu, ale tak to je akože zásadný rozdiel. Takže to bol hlavne ten dôvod, že ja som potom vlastne z brankára sa stal útočník na konci dňa. Ale ono sa to vlastne útočníkom sa stal tak, že ja som v tom doraste sa zranil, nemohol som chytať, ale už som mohol behať, tak ma tréner raz dal do útoku a ja som bachol 3 góly, lebo som fakt... Ale som bol útočník, lebo som bol rýchlo, som bol útočník, hej. Takže, čiže zrazu sa za bránkara... Vlastne by sa naplnili oba tie scenáre, že... Počkaj, ja som potom za mužov hrával všetko. Že ja som postupne z toho útočníka vlastne skončil až na pravom brancovi, ale taký to bol taký ten kafu obranca, vieš, že... Čistiť, Viktor čistiť. No, niektorí tréneri hovorili, alebo jedného trénera taký legendárny mali, že hovoril, že silný a sprostý, hej. Ale... Že keď prejde lopta, hráč určite ne. Áno, ale akože to bolo tak, ale každopádne, ono sa to samozrejme vekom ty úplne iným spôsobom začneš vnímať aj ten šport a dneska by ti chalani na futsal, napríklad, lebo stále hrávam futsal s chalanmi, že by ti povedal, že technického hráča v týme nie je, hej. Ale to podľa mňa príde nejak časom, vekom, alebo neviem, ako by som to nazval, že tedy som to vnímal úplne iným spôsobom, že častokrát ľutujem, že ten rozum, čo mám teraz, som nemal v tom veku, že to by som bol niekde úplne inde. Tak to by sme všetci boli králi planety. Ale myslím aj to v športe, že len v biznise, ale že aj v tom športe. Hej. A čo sa týka toho, však Slovan mal v tom čase, keď ty si hrával, bol si tam aktívny, to bolo zlaté obdobie Slovanu, v podstate hrávali každoročne európske poháre a tak ďalej, že to aj tá generácia stúpala a teda či už v tom poli Krištofík a teda fakt, že Kindio, Dubovský. No ja som napríklad, keď ťa preruším, že ja som zažil tú situáciu, my sme hrali predzápas, keď bol Slovan po x rokoch majstrom v tom 92.
a hral s Vítkovicom, vyhral 3-0, tak my sme hrali predzápas a potom sme zbierali lopty. Ja som ešte Teraz mám zimomriavky z toho. Na tých záberoch za branou som ešte, nájdeš na YouTube tie videá, kde som aj s kamarátom, že tam podávame lopty. Takže pre nás to bolo úžasný žastok, lebo tam bolo síce oficiálne možno 35, reálne tak 50,000 ľudí, ale na tom predzápase bolo plné hľadisko, hej, a že to bolo niečo... Ty už oslavovali dopredu? Pre nás bolo to áno, Slovan síce musel vyhrať, ale už, neviem, 15. či 20. minúte vyhrával 1-0, Dubovský tam buchol bol z priameho kopu, hej, takže toto sú akože tie momenty, ktoré to dieťa má, alebo teda ja som si to minimálne dodneska akože... Bolo to niečo, čo ťa do takého, keď sa dneska na to pozrieš naozaj s tým odstupom času, že ľudsky formovalo? Áno, ja si myslím, že šport vo všeobecnosti ľudí formuje. Ja sa snažím si, aj keď nezdá sa to samozrejme vždy, ale vybrať ľudí, ktorí robili nejaký šport, samozrejme ideálne kolektívne, aj keď nie je to podmienka alebo nejaká diskriminácia a rovnako aj deti svoje tak vedím, aby robili nejaký šport, lebo podľa mňa ti to dá akože veľa hodnot, hej, ti to odozdá, ktoré možno, že ani nevnímaš, ale za odstupom času ich navnímaš. Vieš, že... Ako brankár má mega zodpovednosť dojsť v sobotu na zápas ráno, lebo keď nedojde útočník, to ešte nahradíš. Ale je to veľmi nevďačné, napríklad môj syn rovnako brankár, to je extrémne nevďačné, lebo keď chytíš, tak je to normál a keď dostáš blbý gól, tak si to mohol si za to... Ja aj to, vedel by som ti knihu napísať na toto. Mohol si za to vo finále, ty, hej. Takže a častokrát sa mi stávalo, že ja som mal pocit, že ich som brutálne chytal a kúkali, že to čo bolo dneska, a inokedy som mal pocit, že ten gól som mohol chytiť, ty kokos, jak si super chytal, hej, že nevedel som to niekedy, že úplne že odhadnúť, ale keď sa vrátim k tomu hodnotám športu a vo všeobecnosti možno toho kolektívneho, vieš, že dá ti to, že brutál disciplínu, lebo ja už ako decko som chodil na 0. hodinu, hej, a cez celú Bratislavu, že som tam byť, ja neviem, pred 7 som už musel byť pripravený Si zober, že 10-ročné dieťa dneska pošleš autobusom samé. No nepošleš. Málo ktorý rodič asi taký. Ak to vieš tak obhospodáriť, že nepošleš, tak nepošleš. Čiže vieš, dalo ti to disciplínu. Vieš, veľakrát sa mi nechcel, hlavne v zime. Si predstav ten štadión kedysi, na tom Slovane, ten starý. Tie šatne. My sme tie šatne plestíme doslova, tam bola zima. Tam v zime bolo zima a v lete tam bola tiež zima. To bola tak hladomorňa, hej. Ale v tej zime sa osprchovať potom netekla vždy teplá voda, bola vlážna, takže pre tie decka teraz akože trošku nás to v tomto smere ako keby zocelilo, áno. Čiže dalo ti to disciplínu. Dalo ti to rešpekt, minimálne voči autoritám, voči svojim spoluhráčom a tak ďalej, nejaký pocit spolupatričnosti k týmu, vieš, že ťahali ste jeden za druhého a tak ďalej. Dokonca dalo ti napríklad aj to, že ja si pamätám, že ja som mal asi 13, po najlepšej sezóne, akú som mal, a ja som prvý týždeň na pripravení som nebol, došiel nový tréner a ja som prestal chytávať, čo sa nikdy nestalo. Hej. Ja si predstav, že to bolo obdobie, kedy ja som bol, že v širšom kádri výberu Slovenska po takej sezóne, kde mi hovorili, že Ďuro, ten bude v 18 20 Milano. Čo vtedy bol najlepší klub na svete. A potom ťa zrazu posadil nejaký takýto tréner, ale že ja som super vychádzal aj s tými mojimi konkurentami ako brankármi, ja som ich pozbudzoval, my sme mali úžasný vzťah, my sme chodili spolu, že k nemu domov a tak ďalej, že sme sa normálne rozprávali, ja som mu to nemal ako keby za zle, ale pre mňa bolo dôležité, že ako tým máme úspech, aby nebolo mi samozrejme jedno, že či som chytal alebo nie, jasné, že som sa cítil. Chceš chytať, jasné. Že mi to bolo akože že nepríjemné a dodneska to tomu trénerovi v zásade neviem do istej miery odpustiť, lebo boli situácie, kde sme hrali naozaj s posledným tímom, on mi dal ani 5 minút za celú sezónu mladému decku. Ja som potom odišiel na hostovanie do úplne iného týmu, kde ma mali zase za Boha, lebo tým, ktorý prehrával 10-8-0, tak sme prehrali len 1-0, vieš. A naozaj sa to dialo. Progres, no jasné. Hej, takže, čiže to, čo som chcel povedať, je, že k tomu zase sa vrátim k tomu športu, že toto ti to podľa mňa akože vo všeobecnosti dáva, plus ti to formuje tomu, vieš, že tie úspechy prežiješ, ale prežiješ sklamanie alebo prehry. Naučíš sa prehrávať. Akože také, že v dnešnom svete, ako ja mám pocit, že my sa deťom bojíme dať ten ako keby tú spätnú väzbu, že proste prehrá, vieš, že hráme Pexes, no tak nech prehrá, však akože, OK, akože nebudem to šidiť úplne, ale akože nemôžem ho nechať iba vyhrávať, lebo potom dojde v realite situácia, kde proste, ja neviem, že sa nedá uspieť, ale proste nie v každej situácii v živote človek úspeje. A proste potom ten následok, keď to není naučené to dieťa, podľa mňa je, že o mnoho viac fatálnejší. Súhlasím. A toto extrémne zoceluje. Ja to robím úplne rovnako a netvrdím, že som nenechal, a toto budú moje deti počúvať, tiež som ich občas nechal vyhrať, ale nedal som im tu zadarmo. Ale potom vidíš tú radosť, takú, že nefalšovanú, že keď trikrát prehraje, potom raz vyhraje, aj keď ho dajme tomu, že necháš, ale vidím to pri dnešných deťoch, lebo ja s tebou sa absolútne toto by som podpísal aj krvou kľudne, že keď vidím dnešné deti, napríklad ten mladší môj takmer 11-ročný syn hráva florbal a vidím to na tých deckách, oni keď ako náhle niektorí, že prehrávajú,
tak sú na nejakom turnej, tak niektoré tie deti na ďalší zápas povedia, že sú zranené, že nejdú hrať. Hej? Lebo je tam strach zo zlyhania a teda. To je pre mňa, že alebo sú, že vie, že prehrávajú a sú frustrovaní a začnú sa hádať, sekať a neviem čo, vie, že ohrávajú florbal, že pre mňa je toto, že to decko by sa malo vedieť naučiť prehrávať a seba kontrolovať a namiesto toho, aby mal nejakú frustráciu, tak nájsť v sebe tú silu toho, že nevadí, pomôžeme si tak ďalej. Ako toto ty robíš možno kľudne dneska v tom tvojom či biznisovom alebo osobnom živote, že proste máš niečo, čo by si chcel dosiahnuť, nepodarí sa ti to tak, ako si to predstavoval a nejdeš do toho opúšťania sa, tej frustrácie a rezignácie, ale že okej, že nejak si to racionálne vyhodnotíš a potom si povieš, že idem ďalej, že ako toto ty robíš, ako sa ty vysporiadávaš s takýmito situáciami? Vieš čo, ja sa priznám, že za posledných 5 rokov som niekedy mal naozaj že stavy, to nazvime, že keď došla korona napríklad, alebo aj minulý rok, že kokos, že čo budeme robiť, že končili nám nejaké projekty a tak ďalej, ale a týka sa to teda v zásade akýkoľvek veci, keď sa nám náhodou nepodarí, a to je jedno, že či to je doma, alebo v biznise, alebo v práci, tak u mňa to väčšinou funguje tak, že ak niekde zlyháš, tak prosím ťa, ak ten problém, dajme tomu, že horí, tak zahás najskôr ten oheň, zistí, že ako to vieš vyriešiť tú danú situáciu a potom príjmi opatrenia, aby sa tá situácia už nikdy neopakovala, alebo teda ideálne nikdy neopakovala. Hej, že nikdy ja nekričím, alebo nenadávam, alebo nesťažujem akože absolútne nie, že by tam nejaká sebalútosť alebo niečo podobné. Že skôr sa snažím nájsť veľmi rýchlo riešenia na danú situáciu. Hej, že človek, akože ja nepanikárim. Hej, že aj keď dojde nejaký akýkoľvek prúsel alebo fakas sa stane, tak mňa nenájdeš toho, že by som sa chytil že niekde sa akože išiel vyrevať, alebo neviem, že kde si sa toto naučil? Že čo boli možno také momenty v živote, ktoré ťa toto naučili, ťa vyformovali? To je výborná otázka, netuším, lebo keby si mňa videl ako dieťa, ktoré absolútne nevie prehrávať, čo moji kolegovia tvrdia, že dodnes, že neviem. A keď mám nejaké teambuildingy, strašne sa tešia, keď nejakú súťaž vyhrajú, aj keď čiastkou, nevadí, že strašne sú z toho radi, ale že neviem ti na to úplne, že odpovedať. Podľa mňa to akože prirodzene tak nejak, že sa nejak vyvinulo, ale zároveň, vieš, čo si myslím, že teba formujú aj ľudia v tvojom okolí. A ja si myslím, že ja som mal jedno veľké šťastie, že môj úplne že prvý šéf bol taký, že veľmi podobným spôsobom fungoval. Čiže ak aj nastala nejaká taká, že hraničná situácia, to nazvime, alebo nejaký prúser, tak on nešiel rozbíjať stôl a nenadával ľuďom, dajme tomu, ako mnohí, že nadávali dokonca vulgárne, niečo podobné, vôbec nie. Hej? Že možno, že od neho som to tak nejako, že podvedome prebral tú formu správania a komunikácie. Líderstva ako keby, hej? Presne tak, áno. Presne tak. Že tam si hovoril, že okej, že toto je líder, ktorý mi vyhovuje a takto by som sa chcel spraviť. Ja som takto isto mal mega šťastie vlastne v kariére na mnohých veľmi, veľmi inšpiratívnych ľudí. Ja som potom v takom už zrelom veku pochopil vlastne, že ja chcem robiť s inšpiratívnymi ľuďmi a tam mám tú autoritu k tomu človeku a keď ju tam nemám, tak skrátka radšej proste buď z tej spolupráce, alebo ešte keď som bol v časoch, keď som teda bol zamestnaný, tak som radšej z tých firiem odchádzal, že ne. Že ako, normálne, že mám paralelu medzi tým, že mám šéfa, s ktorým som tam nastúpil, alebo ktorý si ma vybral, a ako náhle sa vymenil ten človek, tak v podstate to bola otázka pár mesiacov, kedy prišlo k tomu, že OK, tak toto není priestor pre mňa. Mne to nevyhovuje, nehovorím, že ten človek je zlý, ale skrátka tento systém vedenia mne úplne nevyhovuje, takže tomuto rozumiem. A poďme ešte možno na chvíľočku k tej strednej vysokej škole, lebo sme to zobrali tým športovým smerom. A myslím si, že ale, že opäť, že sú z toho krásne poučenia, ako sa na tie veci dá pozerať, že čo mi to tá výkonnosť dáva, že není to len to, že hýbem sa a ono v tej Petržalke, vieš, buď si išiel ráno na tréning alebo do výklenku. Že tam akože boli dve cesty v tej Petržalke, že dalo sa tam stratiť a za toto napríklad ja som bol mega vďačný, že aj nám tí rodičia dôverovali, že fakt presne, že my sme ráno na 7 išli do autobusu, alebo na 6:30, aby sme proste stihli veci a fakt sme vypadli večer z autobusu po tréningu a my sme sa normálne, že cestou, jak ten autobus išiel, pozberali celá trieda a večer sme sa rozdelili. A aká bola tá škola, ako si ty vnímal, že ty si to pomenoval na začiatku, že tá stredná škola
základná, že to tak nejak akože si prežil a pochopil si zmysel na vysoké a aké bolo to prežil tú strednú? Že to nie som si celkom úplne istý, že či to tak, chceš hovoriť. ale hlavne, že počkaj, to bude počúvať keď to bude počúvať môj tak teraz nepočúvaj, prosím. Hej, máte, nepočúvaj, pubertálny syn, že ja som, že základnú školu, že musím fakt sa priznať, že ja som sa takmer vôbec neučil, mne stačilo ako keby dávať pozor na hodine a mal som naozaj veľmi dobré známky aj vedomosti, si myslím. Stredná škola bola náročnejšia, ja som začal chodiť na strednú školu, prvé 2 roky som chodil zase na športovú školu, ale to bolo gymnázium, ktoré bolo v Bernáku, bolo špeciálne športové, bolo súkromné a ja som tam mal štipendium. Že som bol dobrý žiak a aj som mal výkonnosť, takže asi jediný v triede som mal štipendium, my sme tam bývali ale na internáte. Takže tam som chodil 2 roky a tam sme mali 9 tréningov za týždeň. Hej? Plus ja niekedy 2 zápasy, keďže brankárov, akože mali sme 4 týmy a 3 brankárov, vieš. Takže... Si zachytal. Áno, ale akože ja to vôbec neľutujem, to bolo fakt, že skvelé obdobie v živote. No ale potom, priznám sa, že... Vlastne rodičia boli rádi, že máme doma len 4 kusy, jeden je head. Niečo také, ale ja som potom, a priznám sa, že ja neviem prečo, myslím si, že to bolo asi, že športové hľadiska mi tam niekde nevyhovalo, tak ja som potom prestúpil k vám do Interu, čo ako slovanista. Ja som stále bol akože kmeňovým hráčom Slovana, ale v tom Slovana... Krvácalo. No ono to bolo, lebo tam bola družba s tou športovou školou s Interom, takže tak nejak to akože prirodzene potom prišlo. Ja som prestúpil na gymnázium, ale do Petržalky na Pankuchovú, kde sme vlastne chodili obidvaja. Hej. A čiže ja som potom hrával teda za Inter ďalšie 2 roky v tom staršom doraste. No a potom som išiel na vysokú školu, zase športovo na FTVŠ, hej, takže... No ešte ten Inter si rozoberme. Zostalo nám prejsť do Interu, že to akože... Ako dodnes to tak je na konci dňa, že ten Slovan je ten úspešnejší, krajší, peknejší, neviem čo. Na druhej strane musím povedať, že v tých 90. rokoch to zázemie tréningové na Interi bolo, že... Že to bola že topka na Slovensku. Že Nitra a Inter asi boli... Vrátane umelej trávy už vtedy, hej, že milióny ihrisk, umelá tráva, Kuchajda bola... To bolo to bola hnusná, tu som neznášal. A vieš, že tam bola aj atletický štadión, akože vieš, že posilovňa hneď tam bola hala, kde si vieli telocvičné teda tak. Čiže tam bolo, že úplne na tom Interi bolo, že všetko. Vrátane toho, že tam bolo ubytovanie pre hráčov, hlavne tých cespolných, lebo tam boli chalani aj dorastenci, čo vlastne... Snina, mali sme chlapcov. A tak ďalej. Takže, no a ono to bolo tak akože zhoda okolností, mal som možnosť ísť do Interu, mal som možnosť chytať tam nejakú ligu, takže čiže to bolo ten hlavný motív, no a mal som skvelého trénera Peťa Mráza, takže to bol spokojnosť. Tam bola spokojnosť. Ja som ešte... Vnímal si to také, že tá rivalita medzi Interom a Slovanom, bo tak ako dneska je to medzi Slovanom a Trnavou, hej, akože, ale v tom čase, v tých našich mládežnických, a to bolo proste, že keď sa hrá jeden s druhým, tak ako nechceš proste, ano. Ja to viem pochopiť aj z hľadiska toho hráča. Máš to v tej hlave, záleží ti na tom viacej, lebo potom tých ľudí stretávaš v tom meste, hej, a akože chceš mu tak akože pinknúť, že čo chalani, hej. Ale treba si uvedomiť, že v tom istom období bol Inter lepší ako Slovan, bol aj majster a tak ďalej, mal veľa reprezentantov, hlavne mládežníckych. A zároveň, že ja ti poviem príklad, že napríklad mňa v Slovane trénoval Láco Hudec, čo je podľa mňa jeden z najúspešnejších trénerov z hľadiska toho, že ak potrebuješ dostať klub do vyššej ligy, tak zavolaj si Láca Hudeca, hej, a on nás mal aj v tej športovej príprave a tak ďalej, a on bol interista. Dlhé roky on hrával za Inter, akože za mužov a tak ďalej. Takže áno, diali sa takéto, že v úvodzovkách prestupy, a však aj Silinen hral interista, potom hral za Slovan a tak ďalej. Filip obišiel všetko. Áno, hej. Čiže diali sa aj takéto formy prestupoval, hlavne my sme boli tínedžeri, takže ja som to, nehovorím, že sa so mňa stal interista, ja som nechodil, napríklad my, keď sme mali, že zbierať lopty na ligu, ja nešiel som na Inter. Proste nešiel som, ja som bol slovanista, že ja nevkročil, ešte som povedať, že ale bol som tam proste na hostovni, hral som futbal, robil som to, čo ma baví, chodil som do školy, ktorá bola kúsok od toho, ako som býval v Petržalke, takže čiže tak to bolo jednoducho v tom období. Hej. OK. A z tej strednej školy máš na Pankuchov, máš nejakú spomienočku? Vieš čo, veľa... Okrem teda pani učiteľky, profesorky. Áno, máme zopár na profesorov, ktoré podľa mňa každý z nás má a ja by som tak povedal, že áno, že nám spôsobovali niektorí, že traumy. Dokonca tvrdím aj ja dneska, že aj dneska na základnej a strednej škole vždy sa nájde nejaký učiteľ, ktorý to nemyslí možno s tými deťmi. Akože on to možno nemyslí zle a robí to zle,
ale druhá väčšina učiteľov tam teda bola v pohode, vrátane, dajme tomu našej triednej a tak ďalej, takže... Či ja z toho kolektívu máš nejako, ste v kontakte tá partia? Ešte minimálne, priznám sa, hej, že občas sa stretneme s nejakými 2-3 ľuďmi, ale nie, naposledy sme mali stretávku podľa mňa tak pred 15 rokmi, takže... Tak ja si pamätám na moment, kedy som si uvedomil, že už je dlhšie od maturity ako od narodenia k maturite, to bol taký zlomový bod. Že to presne viem, čo hovoríš. Toto už není dobré. Ale keď sa máme o stretávkach, napríklad, že my máme zase naopak, že z vysokej školy máme, z SVTVŠky máme, že každý rok stretávku. Tak poďme k vysokej škole. Teda športovo chápem, že to prirodzene smerovalo k tomuto. Hej. A čo si tam študoval na vysokej škole? Vieš čo, ja som tam išiel to bolo, že spoločenské vedy a učiteľský smer s tým, že ja som mal možnosť si urobiť trénerskú licenciu. A samozrejme futbalov. Hej. A keď je pravda, že ja som na FTV išiel tak, že hlavne moja mama to ťažko ako keby znášala, lebo čo budeš robiť z tej školy, hej? Tak založím kredit, kola bude. A ja som, napríklad nám robili, že keď som mal 18, tak nám robili také, že výkonnostné talentové testy, že na aký typ vysokej školy a vôbec akože zamerania sa hodíš. A bolo to Slovenská akadémia vied, to robila nejakí psychológovia a tak ďalej. Mne vyšlo, že by som mal byť právnik. Hej? Akože oni povedali, že hoď si akú vysokú školu a že máš brutálne, že všeobecný prehľad a tak ďalej, že všetky tie testy som mal, že nadpriemerné, že sa nestretli s takou vyrovnanosťou, hej, tých vecí, že som všeobecne, že dobre na tom, ale že hoci ako vysokú, že najlepšie právnik. A to je najlepší riaditeľ. Lebo proste, vieš, z každého rožka troška, nič nepotrebuješ ísť do extrémnej hĺbky a tuto to vybavíme. Vieš čo, toto, čo mi hovoríš teraz, že áno, to mi už veľa ľudí povedalo, že ty kokos, jak môžeme o tieto veci mať prehľad a tak ďalej, ale to vlastne súvisí aj s tým, čo mi tam ako keby zistili, že mám relatívne dobrú dlhodobú pamäť, že tak, že nejak uskladám tie veci a potom ich zrazu viem povyťahovať, keď sa to hodí, alebo že niekto niečo hovorí, ale počkaj, to tam mi nejak nesedí, to som sa není celkom istý, že over to prosím ťa. Alebo si to rovno pozrieš už dneska v telefóne. No. Ono to ale súvisí aj s tým, že keď sa to bavíme na príklade vašej firmy, tak podľa to súvisí s tým, že ty naozaj si ju budoval od nuly a prechádzal si tými vecami a tým pádom majú smolu tí kolegovia, ktorí ťa chcú ošidiť o niečo, že Ďuri, to je vlastne inak, lebo si to zažil. Hej? Že to, jak ja som v marketingu prechádzal od PR agentúry, cez eventy, cez neviem čo, ja viem, koľko čo tam môže trvať. A viem, čo sa dá a čo sa nedá. Takže to sú tie dve vlastnosti alebo dve veci, ktoré podľa mňa spolu súvisia. To je súhlas do značnej miery, len potom sú také veci, vieš, že máš nejakú expertízu napríklad na personálne právo. A tam už nesleduješ tie zákony každý rok. A hlavne v poslednej dobe sa to mení a každý rok sa niečo zmení a tak ďalej. Hej, čiže tam potrebuješ mať ako keby takú nejaký zdravý rozum sedliacký a možno, že nejaké tie vedomosti a tak ďalej. No ale aby som sa vrátil k tej škole, tak nakoniec som išiel na FTVŠ. Ja sa priznám, že som tam chodil 3 roky, nie 5 rokov. Ja som potom chodil na druhú vysokú školu, ktorú som dokončil. Za 3 roky? Darmo. Nie, ja som tu, priznám sa, že veľa vecí ma tam na tej škole akože sklamalo. My sme boli že úžasný kolektív, legendárne boli lyžiarske a splavy, a neviem, že všetko akože aktivity. Áno, hej. Naozaj to bolo skvelé, aj to bolo denné štúdium, takže my sme boli každý deň spolu, a hlavne my sme to robili všetky druhy športov a robili sme to spolu. Takže ja som robil gymnastiku, plávanie a tak ďalej, že od vymyslu sveta veci. A mám naozaj, že veľmi vtipné príbehy, kedy vieš, že si doplával, mal si nejaký zápočet, ty kokos, aby si to urobil nejaký limit. A ja som išiel podľa mňa, že z vypätí všetkých svojich síl. A boli tam chalani plavci, čo vyšli z vody, vieš, že doplávali a odrazili sa a išli. Ja som, vieš, doplával som, ty kokos, zachytil som sa toho rebríka v totálne prepätie svalové, že som si, že umrem a že Ďuri, prosím ťa, že uhneš, že uhniš, prosím ťa, že aby som mohol ísť von. Ja mu hovorím, že počúvam, brácho, že ja keď teraz sa pustím, tak ja sa utopím. že úplne, že zlé, hej, ale boli naopak, boli športy, ktoré ti zase, dajme tomu, išlo, hej, že ja som bol veľmi dobrý v atletike, aj vrátane, že skoku do výšky, hej, že v živote som to nerobil, ukázali nám to, ja som zrazu preskočil sám seba, hej, že nejakých 185 alebo 110 cm som skočil do výšky, hej, napríklad. Áno, ale to som bol akože o 15 kg mladší, sa hovorí. Mladší, hej. Takto, ono sa hovorí, že ja nemám nadvahu, ja mám podvýšku. Si tak, ale vieš, že skok do diaľky, alebo takéto akože, že športy, ktoré boli že založené na nejakej výbušnosti a relatívne, alebo že môj strop napríklad bol, že 400. Že ja som zabal 400 a ja som 2 dní bol mimo. Fakt, ale ešte som, že úplne, že bomby. A takže, čiže to boli moje športy, kde ti to dajme tomu išlo, ale boli športy, ktoré mi vôbec napríklad. A tá ďalšia škola bola čo?
Ekonomickú univerzitu som nakoniec vyštudoval. Tam ťa to ťa zlákalo, že si v tom videl nejakú väčšiu hodnotu, alebo si povedal, že OK, tak túto končím, ale niečo by sa patrilo? Mňa vlastne odradili dve veci na tej vysokej škole, na tej FTVŠ, že my sme pôvodne mali, že vyštudovať, že prvú trénerskú triedu a potom mi oznámili v druhej triede, že vlastne bude len druhá, čo má ako keby, to bolo taký, že prvý vykričník. A druhý, že im Dneska zobrali... by sa povedal, že red flag. A druhý bol taký, že škole zobrali, ak si to dobre pamätám, teda, že licenciu medzinárodnú, čiže ja by som mal na Slovensku a musel by som, akože, vieš, môj plán bol taký, že naučiť sa jazyk, naučiť sa to trénerstvo a ísť do zahraničia niekde aspoň na nejaké obdobie. A to sa len úplne ako, že... Vlastne si mohol byť Guardiolov kolega, akurát to oni ti to zmárili. Presne tak, ale ja som ja som do toho Anglicka išiel a ja som vlastne si preušil štúdium najskôr na rok a išiel som do Anglicka na rok, kde som sa akože, vieš, že s mojou angličtinou, ktorú som mal, že maturitnou, čo som si myslel, na dvojku som zmaturoval, že som myslel, že som frajer, došiel si tam a... Nerozumieš nič. Že what the fuck, vieš, a hlavne my sa učíme, že proper English, vieš, že Oxfordsko-Cambridgeko, neviem, akú výsledok, tak dojdeš tam a proste to je čistý slang. Jasné, slang ako hovado. Čiže mne 2 mesiace trvalo, kým som pochopil v úvodzovkách ten slang a tak ďalej, ale čo bolo dôležité, že bol si donútený rozprávať a hlavne, že tí, čo vedia cudzie jazyky, aspoň teda podľa mňa to poznajú a ja som to mal rovnako, že v momente, keď začneš uvažovať v danom jazyku, tak začneš, vieš rozprávať po anglicky. Ja som sa tam relatívne, podľa mňa, že rýchlo naučil hovoriť po anglicky, aj keď som chodil do školy, tak ja som mal brutálnu slovnú zásobu. Akože naozaj, to všetci boli z toho unesení, ale ti poviem, že z čoho? Lebo ja som hrával počítačové hry, ale vtedy boli iba v angličtine, vieš. A ja som teda mal slovník, taký malý príručný modrý a to ja som tam som akože z hodou okolností bol modrý. Hej. A ja som Čiže ja som sa vlastne, slovička som vedel, že naozaj dobrú slovnú zásobu, ale moja gramatika, ja som rozprával jak Maďar, akože, hej, že teraz niečo mám proti Maďarom, otec je Maďar, ale že, vieš, že rozprával som hrozne, čiže oni ma dali do tej najhoršie skupiny a ja som relatívne rýchlo, akože mal progres aj v tej gramatike. Ale bol som rok v Anglicku, potom som sa vrátil, ja som sa počas toho, čo som bol v Anglicku, tak ja som sa pripravoval na príjmačky na vysokú školu, na ekonomickú. Že ak ma príjmu, tak idem na ekonomickú, ak ma nepríjmu, tak budem pokračovať na FTVŠ, hej. A ten dôvod bol taký, že som si vtedy vyhodnotil a že asi bude lepšie, keď pôjdem tou biznisovou formou, lebo futbalista už o mňa nebude, že už nebudem hrávať za to AC Milano. Hej. Akože tréner asi nebudem. Na 50% to bolo, že ty si ich chcel, oni o tebe nevedeli. Nie, počkaj, to my sme mali taký turnaj, tam boli chalani z Juventusu, teda to nebol to priamo z Juventusu, ale z Turína. Oni si ma chceli zobrať, ja som chytal za nich na jednom turnaji. Hej. Okay. Čiže oni normálne, že Juran ma volali a oni chceli, že oni berú zo sebou. Papiere na stole, hej. No nás bolo v tom Slovane, v tých bránkach sme boli 4 na tým, kde chytali maximálne 2, vieš, takže čiže došli, že či nechcete niekto ich zachytať za tých Talianov, ale nemajú bránkar, že jasno, ideme. Tak som išiel. Mám zbalený som. V živote som tak boli slabí, ja som v živote nedostal toľko golov ani na tréningu, čo som dostal s tým, keď sme hrali, že by som dostal nejaký, že sa hrali sme proti Slavonu, som dostal asi 7 golov. Toto boli také paradoxy zase, taký, že totálna pripomienka. Určite si to zažil, my sme chodili do Francúzska na turnaje, do Švédska a tak ďalej. Všade sme vyhrávali. A my sme to jak 12-13 roční, my sme drtili tie proste AC Milana, všetky takéto. A potom zrazu príde 17. Áno, presne. A ja keď som bol v Nike, a to bolo odstupom proste už x rokov, tak presne mi tam, neviem, či to ešte funguje, bo tuším, že Nike Premier Cup, či jak sa to volalo. A to presne, že kategórie 15, 16, 17 chodili. A zrazu, ja som tam videl, že chlapci z Lisabonu a že tam kúkam, jak beha po ihrisku a zrazu presne taký ten zlom, že to naše takéto úprimná radosť futbalu, ktorú my sme mali a porážali sme tieto veľkokluby, zrazu tam to bolo vidieť, že oni to vlastne hrajú tak, jak to hrá to ihačko. A že vlastne oni od toho detstva alebo mládeže pripravujú na to a oni to, ako tie deti 12-13 ročné, ešte sa hrajú a zabávajú sa tým športom. A potom ich vlastne, keď ich vyfiltrujú tí, ktorí naozaj zostanú, tak ich to naučia, akože, jak majú vlastne behať po tom ihrisku. Hlavný rozdiel, vieš, čom bola kedysi taký, že oni ich nechávali hrať bez taktiky. My sme veľa robili akože na taktike, vieš, my sme boli presne rozdelení, že kto je obránca, kto je záložník, kto útoč, kde má kto aký priestor a tak ďalej. Máte loptu, hrajte. A oni veľa to nechali na ich kreativite a naučili sa, vieš, že 1 na 1 a tak ďalej. Čiže tam bolo, ale napríklad my sme mali, že tvrdú prípravu, že my sme chodili do Tatia na 13-14 roční chlapci sme mali týždeň prípravy, dvojfázové tréningy, beh snehu a tak ďalej. Tatranská Polianka. Že Rambo 3, vieš, že takéto, že šialen, akože za mňa, že
ale roky, vieš, že takéto šialenosti a oni toto vlastne nemali. Oni toto začali robiť, až keď išli do toho dorastu, začali sa viacej venovať tej fyzičnosti a tam nás vlastne potom predbehli. A toto sa nám presne stávalo. My sme došli do Raku, sme vždy vyhrali každý turnaj, hej, že... A to sme ešte, koľko sme so Slovanistami chodili autobusom spolu na tie turnaje. To vždy boli. No a tam sme sa naučili pomesť fricu. Tam to išlo. V Rakúsku som príklad umil trávu, vieš, to bolo takéto veci, vieš. 12 rokov. To podľa mňa teraz, keď pozerajú akože nejakí mládežníci, tak si hovoria, že títo starí fotri, čo rozprávajú, že to je koniec, ale tak my sa cítime mladí stále, je to OK. Súhlas. Je to OK. A ekonomická univerzita, motív. No, to som vyhodnotil, že asi bude, tým, že som sa tam dostal, že asi biznisovo to bude lepšie. Teda ako byť trénerom akože bez nejakej perspektívy to nazvime. A preto som sa vlastne rozhodol, že budem pokračovať teda na tej ekonomickej univerzite. Tam som ale chodil na diaľkové a ja som sa rovno zamestnal. A našiel som si vlastne a kde si zamestnal? Dream Job. Vieš čo, ja som sa zamestnal vo firme, ktorá sa vtedy volala, že Kaslovenzia, dneska sa volá EOS, je to firma, ktorá sa venuje managementu pohľadávok, asi najväčšia momentálne na Slovensku. A bol to môj dream job v tom zmysle, že vieš, že ja som chcel robiť obchodníka. Akože strašne ma to bavilo a chcel som to robiť a to podľa mňa všetko tak nejak, že ak chceš niečo, tak by si to mal akože privolávať. Neverím na tieto nejaké že vesmírne veci, hej, že vôbec ja som veľmi racionálne založený, ale zistil som, že mi to funguje. Už tam mi to zafungovalo. Nechcem tomu veriť, ale funguje mi to. Mne to funguje. Ja ti potom aj týchto situácií viem povedať, že v živote, že veľa, čo sa mi akože, že som si ich privolal, ako keby. Ale toto bola jedna z nich. A teraz si vieš, že predstav, že hľadaš dream job. Iba prepáč, že ako veľmi ťa na škále od 1 po 10, ako veľmi ťa sere, že to nemá racionálne vysvetlenie. 12, vieš. Ale dobre, tak ja si dávam úlohu, musím si, keď pri počúvaní podcastu zapísať, že ja nájdem človeka, ktorý nájde racionálne vysvetlenie pre teba. OK, no akože budem rád, lebo potom by som to robil vedome, alebo teda pri všetkých situáciách, ale tunak to bolo naozaj také, vieš, že hľadal som si job, presne som vedel, čo chcem a čo to vlastne má spĺňať, ako by to malo byť, vieš, a ja som strašne chcel auto, čiže že chcem job, kde je auto, ty kokos doma auto, obchodníci, vieš, že a potom dostaneš notebook, vtedy nemal každý notebook, vieš, vtedy, čiže notebook, mobilný telefón, už samozrejme, už vtedy som mal samozrejme, ale mobilný telefón, služobný a tak ďalej, že malo to nejaké benefity, ale ja som akože priznám sa, že úplne kašľal na tieto benefity, ja som chcel byť zamestnaný, mne bolo jedno, že kde, chcel som robiť obchodníka. Ja som si tak nejak privolával, pozeral som, že existovala profesia, že na profesii, a vieš, a všade som posielal ten svoj akože poloprázdny životopis. Ale vybehla tam, bola to nejaká personálna agentúra, tam vybehla asi, pozerám, že ja som ani vlastne neposlal ten životopis, ale ja som zavolal tej babe a ja som jej oznámil, že ja prídem na pohovor. Neviem, čo je to. A ona chudera bola z toho taká v šoku, že súhlasila. Ona nevidela ani moje CVčko, vieš. Potom si ma zavolal, ja som tam došiel v tak akože slušne oblečený a nemal som, vtedy sa chodil všade v obleku, a vieš, že v kravate ešte spóna, neviem čo, vieš. Ale ja som maturitný oblek. Počkaj, že z futbalu teraz, že to bola, tango sa volala futbalová relácia, ktorá chodila v nedeľu večer. Áno, pamätám si. A gól mesiaca vyhráva zlatú sponu od topa zlatníctvo. No takže vieš, ja som bol akože, že vyštašírovaný som tam došiel, teda nešiel som, takto sa chodievalo. Čiže ona mi vtedy povedala, že no a ty musíš akože keď pôjdeš prehovor do tej firmy, tak proste musíš byť akože oblečený. Hovorím, čak, ja mám iba maturitný oblek, vieš, že mal som vtedy, ja neviem, 22 tuším. Takže OK, no ale ja som mi akože zaimponoval, ona ma posunula ďalej a ja som vlastne došiel do tej firmy a ja som mal strašnú potrebu sa obhajovať v tom zmysle, že prečo chcem takú výplatu. Mimochodom, ja som sa potom dozvedel, že ja som si vypýtal polovičný plat ako ten druhý najnižší. Druhý najnižší, tak ďalej. Vieš, ja som mal povedal, že OK, že ja som sem došiel, že môjim cieľom je akože, že dokazujem, že som dobrý, že túto prácu naozaj, že chcem, že robím všetko preto a že ja chcem zarábať 100 000 mesačne. Vieš? A ja si pamätám, že tie úšklopky, že také, že jasné, že snívajte s nami. Whatever, dobre chalan, že v pohode. To bolo v korunách, aby sme boli korektní, že to boli koruny ešte. A oni ma prijali, hej, a ja som naozaj, že makal, akože brutálne. Pamätám si storku s našim kolegom, keď som minule spomínal, dneska je riaditeľom v naozaj, že veľkej firmy, sa na tom zabávame, že raz sa rozleteli dvere, vieš, v kancelárii našej sme boli traja obchodníci a on, že kto má klapku 312? A ja som vedel, že je moja, vieš, ja som tam bol, že ticho, som tam sedel vždy, kokos, to bude nejaký prúser. Dobre, alebo zle, tak sa nehlasíš. 312, vieš, že toto bude fakt, že prúser, že
otočil sa na môjho šéfa, Peťo, že kto má 312? On tak zdvihol, tak ležerne oči, že na čo to potrebuješ vedieť, Martin? Tak ja som sa potom otočil za ním chrbtom, som bol, že prečo? Že ty kokos, ty si včera urobil 120 hovorov? Vieš, lebo ja som, čo som spravil, ja som došiel do call centra, tá firma mala call centrum, lebo to sa teda, robil sa management pohľadávok, ale že veľa sa telefonovalo. Ja som si vypýtal tú fajku, že takú tú, že to bolo iba na jednom uchu, ja som si vymenil slúchatka, ja som telefonoval celý deň. Ja som proste potreboval si urobiť ako keby ten buffer kontaktov, prevolať firmy, dať im vedieť, že existujeme my, že existuje taká firma a tak ďalej. A ja som po pol roku, už sa mi stalo to, že ja som nemusel telefonovať, lebo mne sa ľudia ozývali. Vlastne zasieval si. Áno, že dostával som odporúčania a tak ďalej. Samozrejme, tie veľké díly som niektoré robili 2-3 roky, ale pravidelne som sa im pripomínal, chodil na obedy, na kávy a tak ďalej, vieš, že masíroval tých ľudí a tak ďalej. Ja som možno po 3 roku začal naozaj tých 100 000 korún zarábať, hej, a že oni boli z toho úplne... A chodili za tebou sa učiť, že... Prdeli, že jak je to možné, hej. No ale že jak je to možné, lebo ja som presne vedel si vyrátal, že koľko potrebujem, aké máme provízie a že koľko musím vyprodukovať a tak ďalej. Takže... Tá analytika... Áno, a keď som potom z tej firmy odchádzal, tak ono to bolo tak, že v danom období ja som... Moji klienti robili asi 50% obratu firemného, čo bol vlastne ten 4-ročný náraz celofiremný, hej. A čo sa týka tej stratégie, ktorú si spravil, že ty si ju mal nejak, že to si tušil, alebo to proste ťa osvietilo v tvojom svete neracionálne veci, chápem, ale že to bolo, že proste, že teraz je to, akože jedna vec je, že pomenal si, OK, že keď chcem toľko zarábať, potrebujem toto, že toto sú provízie, a ty si to spravil, že teda, že plošný nálet dám svetu vedieť, že žijeme? Áno, čiastočne áno, ale to boli, vieš, aké veci, že ja by som napríklad sám seba našej firme ako telefonistu v danom období, aby som sa vyhodil. By som sa neprijal. Fakt by som sa neprijal, lebo tie hovory boli hrozné podľa mňa, ale ja som mal ešte šťastie, ja som sa aj celkom akože hambil pred inými telefónmi, ja som veľké šťastie, ale že brutálne, lebo môj šéf, mu sa narodilo dieťa a on tam 2 týždne poriadne nebol. Nej? Čiže ja som mal možnosť ako keby sa, vieš, že naučiť sa, určite som mal kopec prúserov, ale tie mne nikto nedal žiadne školenie, vieš, takže čistý samorast. A vieš, ako to fungovalo? Ty si položil ten telefon a povedal, že ty kokos, že mohol som toto povedať, vieš. A zrazu som si urobil proste nejakú mústru, nejaký call script, ako keby, ja som vedel, že nejaký call script. Že sa to tak volá? Áno, že my sme fakt, že nedostávali žiadne nejaké takéto... Ja som bol zaučený do procesov firemných. Ono sa hovorí, že keď niekto začína s obchodom takéhoto typu, alebo sieťový marketing a tak ďalej, že najdôležitejšie je čo najskôr získať 100-krát nie. A že vlastne na tom sa človek naučí, že kto prvý donese 100 nie, znamená, že už niečo potom... Môžem povedať, ale vieš, to bude také vtipné situácie, že dneska sa stav fakt, že náš úplne najvyšší šéf sa ma došiel, no Juri, že tak čo, že aký to ide, že prevolal som všetky banky, vieš, bol som úplne, že frajer, že on že taký celý zbledol, že fakt, no všetkých som oslovil. No dobre, a čo ti to povedali, že už niekoho na to majú, oni, že aha, a čo si im povedal ty? No nič, že ďakujem, vieš. Žiadne argumenty, že kto ste spokojní, že vlastne, že nejaké otázky. Že zistiť niečo, jasné, zvedavosť. Čo keby si sa na budúce opýtal toto, vieš? Takže hovorím, aha, to si píšem, to je dobrá otázka, vieš? A potom som začal na čím uvažovať, potom som si kúpil nejaké knihy, hej, že nebolo, že dneska, že Google alebo ChatGPT dneska si, že všetko máš v sekunde instantne k dispozícii, vtedy som chodil do Grady a kúpoval som si tam všelijaké múdre knihy. A podľa toho som si vlastne vyskladal nejaký call script, argumenty a tak ďalej. Takže takýmto spôsobom. Potom som zrazu zistil, že sa mi to akože výrazne zlepšuje konverzia. Vieš, že všetky tieto veci, ja som si robil sám štatistiky. Od malička som bol prepnutý na štatistiky. Čiže ty si určite písal aj koľko minút si odohrala všetko toto, hej? Ja, no jasné. Počujem, ja som mal také zrkadielko, len vieš, ak bolo v škole? Že ak bolo v škole také, že poznámky, tak ja som mal také na výsledky. Vymakané. A tak ďalej. Čiže ja som to robil. Čiže ja som si robil akože rôzne typy prehľady štatistik, že koľko firiem som oslovil, s akými výsledkami, že nejaký predajný lievik, že koľko nám asi dajú. Ja som si robil, že forecasty, čo nikto do mňa nechcel, vie, že akých klientov mám asi rozpracovaných, čo mi asi povedalo, že kedy to asi uzatvoríme, vie, že dneska to je absolútne samozrejme, aj v tých firmách všade podľa mňa na svete, už v danom období to bolo samozrejme, ale v firme, kde som pracoval vtedy ja, to vôbec nebolo bežné, mne to prišlo ako normálne, ako prirodzené, hej, že taký sediacký rozum si do toho zapojil, že čo je škoda. A to bolo akože aj to, že z tých kníh, že ty si to, lebo jedna vec je, že prečítam si informáciu, alebo aj v tom mojom segmente, že častokrát je to, že človek príde na nejaký tréning, školenie, a odíde domov a tam to zostalo to tam.
ale že ten pragmatizmus tvoj, že ktorý, že OK, informácia idem zakomponovať, OK, tak nevyšlo, skúsim inak a ďalší spravím zase inak, že práca s tou spätnou väzbou, ako keby toho, že OK, že toto je, že vlastne výsledok je dôsledok, je to spätná väzba, že sa to dá spraviť inak. Tak ja idem pátrať potom jak inak. Presne tak, ale čo, vieš, že ja som potom tak vlastne došiel na to, že kokos, že vlastne chodil som na jednu strednú, potom som už chodil na vysokú, dokonca na druhú, že mňa tieto veci, že nikto aspoň základy ako keby nenaučil, že to je veľká chyba, alebo veľká škoda brutálna, že aspoň základy tým mladým ľuďom človek nedá, aby aspoň vedeli, že kde čo hľadať, alebo ako by to mohlo ako keby fungovať. A potom sa veľakrát samozrejme deje, že tie firmy si tých ľudí školia sa. Nečudujem. A v tom našom období to bolo, keď ja som začal, tak si došiel ako, že absolvent a si vlastne nič nevedel. No. Všetko ťa museli v tej firme ako keby naučiť. Rozumel si síce makroekonomika a bolo ti to na dve veci. Ale nás to nikto ani v tej firme ako keby nenaučili. Ja som chodil za nimi, že počujete, poďme si dať takýto tréning a tak ďalej. Si pamätám, že sme mali takého chalaniska, ktorý mal taký stĺpček v trende a taký, že a ja som si to mal kopíroval. Dokonca nie, že kopíroval, ja som si to prepisoval, lebo to online verzia ešte nebola. Áno. A ja som si dodneska mám tú takú knihu z toho a ja to dneska dám svojim obchodníkom, že pozri sa, že ako sa dá argumentovať, to má možno, neviem, 20 rokov, ale tie veci sú stále ako keby aktuálne. Je to zvládanie námietok a všetky tieto veci. Tá mustra funguje a bude fungovať. My sme išli k nemu na škole na tréning, vieš, a zrazu si zistil, že kokos, vedia, ja toto robím, ale robím to nevedome, hej, alebo že aha, keď začnem toto takto robiť, tak mi to v tomto ešte pomôže, hej, alebo že keď ten človek toto povie, to neznamená, že to nechce, že čo to je námietka, alebo či komentár a tak ďalej a zrazu úplne iným spôsobom som začal fungovať a zmýšľať o tom, takže... OK, a ty si spomenul, že teda mal si šťastie na toho šéfa, ktorý ti bol inšpiráciou a vyrastol si v tej firme a potom už prišlo to, že idem si založiť svoju, alebo ešte bolo pokračovanie ďalšie? Ja sa priznám, že v tej firme už som nemal nejakú možnosť nejakého kariérneho rastu. Ja obidvoch svojich šéfov, akože priameho šéfa obchodu, aj teda nášho CEO, vtedy ja som naozaj s tým, že super vychádzal a boli sme dobrý kolektív a tak ďalej, ale ja som ako keby už nemal ďalej kde rásť, hej, že takže, čiže ja som potom hľadal nejaký spôsob, že kde by som sa uplatnil a našiel som nejaký inzerát, že hľadajú obchodný riaditeľa do call centra, tam som aj chcel ísť isté obdobie, nakoniec som sa rozhodol, že do tej firmy nepôjdem kvôli nejakým veciam, ale čo sa potom udialo je, že ja som išiel na jedno stretnutie, mne zazvonil telefón a tam proste bola baba, ktorá akože otrasným spôsobom komunikovala. Bolo to od jedného mobilného operátora a ona proste za mňa spustila nálad informácií. Normálne, že kýbel. Áno, normálne, že kýbel úplne, že informácií. Ale to bolo, že vieš, že žiadna otázka, nič, proste len, že ponúkame vám a že taký paušál, toľko minút. Áno, blablabla, že ako náš dobrý klient. Ty vole, ja som není váš klient, že a že milujem takýchto akože veci a ja som teda nechal sa vyrozprávať. Ja hovorím, že viete čo, slečna, že ja sa ponáhľam, že môžete mi zavolať neskôr. Bola veľmi akože nátlaková, ale ja potom som sa trošku akože tak nasadil, viete čo, ja naozaj nemám čas. Takže tu ste ma zahltili milión všelijakých informácií o 20 minútových, 20 SMS-iek, 20 MMS-iek, ktoré vtedy začínali, vieš, že neviem čo, za 20 €, ale ja mám lepší paušál. Ale nemôžete mať lepší paušál, to je ten najlepší paušál na trhu. Počúvajte, vy mi voláte na služobný telefón. Ja ani nemôžem zmeniť ten telefón, keby som aj chcel, hej, že a ja fakt nemôžem, že ja meškam na stretnutie teraz, že zavoláte mi inokedy. A ona mi položila, vieš, ako násrdená. A to bol takéto momentum, že kokos, však toto sa dá robiť podľa mňa aj lepšie, nie? A vieš, aj z tých tvojich skúseností, že jak sa bavím s tými zákazníkmi, vieš, že moja vec je, že ja získam najskôr ich potreby. Ja mám mústro aj mojim obchodníkom, že ty máš mústru na stretnutie, kde potrebuješ získať nejaké informácie, aby si tomu klientovi potom vedel tú službu naozaj, že dodať podľa potrieb, nie to, čo ty chceš predať, hej, že aby to naozaj malo zmysel a môže stať. A veľakrát sa to stalo aj mne, že ja mu poviem, že počúvam ma, že ty mňa nepotrebuješ, ty si urob toto a nechaj to tak. A on ti veľakrát skôr za to poďakuje, lebo si mu dal dobrú radu, ale on kľudne, on zmení job. A vieš, koľkokrát sa to nestalo, že zmení ten človek job? Alebo dá odporúčanie na mňa, hej. Čiže nie, že silou mocou chcem teda jednoducho zarobiť a tak ďalej, ale dal som mu proste nejaký tip, ktorý bol pre neho osožný. Takže keď získam tie potreby, tak potom reálne mu viem tomu človeku... Myslím si, že zistiť potreby u potenciálneho klienta je akože alfa omega obchodu. Hej, že naozaj, že tento... A či sú to sieťoví marketéri, alebo proste aj firmy naozaj fungujú tým drsným predajom, že proste ahoj Juraj, mám tu taký pohár vody, za koľko by si ho kúpil a idem sa hrať a skúmajú a začnú tu tie teórie
z Vlka Wall Street a všetkých týchto kravín, že z takéhoto pohára pil George Bush a sračky okolo toho, namiesto toho, aby som sa ťa spýtal, či kedy si pil naposledy a že či vypiješ 2 litre vody denne. A ty mi povieš, no vieš čo, nepil som dávno. Hovorím, nemáš chuť dať si. Hej, a zrazu obrátim to úplne iným smerom, že zistím vôbec potrebu toho človeka, či moju službu potrebuje. A toto je, že zase mega spomienka. Ja som bol v Prokeri, mal som firemný telefon a zavolala mi pani, a my sme boli v Telekome vtedy a zavolala mi pani, že do Orange, že ona má pre mňa ponuku, že alebo do Outučka, už si to nepamätám, že aby som teda zmenil operátora, že mi dajú určite výhodnejšie podmienky a tak. A ja som mi tak počúval, hovorím, no, že to znie zaujímavo, akurát, že to by ste mi za to museli platiť. A on, že jak platiť, že tomu nerozumiem, že prečo my by sme vám mali platiť. Hovorím, no viete, môj telefón platí firma, mňa to stojí 0 €, že ona, aha, tak nič potom. Takže presne rozumiem tejto potrebe. Je to fakt, že takto sa vlastne stráca 80% konverzie, že síce už je tam nejaký náznak toho, že aj mi ten človek vôbec, že sám príde, že by niečo možno odo mňa potreboval a ja mu rovno začnem predávať bez zahriatia, bez vytvorenia túžby, potreby, diskusie o zvedavých otázok a až potom sa preklopím k tomu, že OK, tak poďme niečo predávať, keď už. Ale teda toto u teba vytvorilo takú nejakú myšlienku, že dá sa to robiť inak, tak idem to skúsiť založiť, alebo jak sa to zrodilo? Kombinácia vecí, vieš, že bol som na pohovore v tom call centre, že aj keď som si hľadal job, lebo v tej práci, kde som bol, tak ja už som nejaké obdobie potreboval nejakú zmenu, som mal ten pocit, ja som dosiahol, že mal som pocit, že všetko, vedel som, že môjho šéfa nenahradím, hej, lebo ten tam bol o 10 rokov dlhšie a tak ďalej. Rozmýšľal som, že by som išiel v rovnakej firme, ale do inej krajiny. Aj to bola akože chvíľku také obdobie, ale potom som povedal, že OK, však nájdem si niečo iné. A vždy, keď som si našiel nejaký inzerát, ktorý ma zaujal, tak ja už som si pripravil business plán pre tú firmu. Akože fakt vieš, že už 2, 3 a 4, proste čo by som na ich mieste ako keby urobil. A to isté bolo aj do toho call centra, alebo tá firma, ktorá outsourcovala call centrum, že ja som už vedel, že ktorých klientov by som oslovil s akým, s ďalšími nápadmi a tak ďalej. No a zároveň, poďte hovoriť, že to bola kombinácia vecí, že toto vo mne zostalo, aj keď to bolo, že niekoľko týždňov, možno že mesiacov potom táto vôbec do toho zavolala. No a plus ku mne do ročníka na vysokej škole spadol v úvodzovkách, to nazvem chalanisko, ktorý robil v takom call centre nejaké obdobie predtým, no a on došiel za mnou s tým, že počuť, že keby sme založili spolu firmu, že sklbíme tú komunikáciu, že teda tú kombináciu toho, že call centrum, management pohľadávok spolu to súvisí a tak ďalej, čiže to bola tá ako keby myšlienka za tým a tak vlastne vznikla prvá firma, ktorú som ja mal, lebo Credit Call nie je moja prvá call centrová firma, my sme tú firmu mali už predtým asi 4,5 roka, kde ja som po 3 skoro 4 rokov sa rozhodol, že z firmy na nejaké obdobie vystúpim. No a tam to potom nedopadlo, čiže ja som si potom založil vlastnú spoločnosť. A ako sa vyvíjal teda Credit Call, že sedel si doma, prázdny papier, myšlienka, idem teda spraviť nejakú firmu. Ako si postupoval, ako si toto zrodil vlastne, ako si to vybudoval? Vieš čo, ono to bolo, že by som povedal, že my sme mali samozrejme, do dneska mám odložený ten business plán, ktorý je úplne inak, ako sme potom bola realita. Ale business plány a stratégie sú na to, aby sa nerealizovali. Ale vieš prečo, lebo inak. Áno, ale ten dôvod bol taký, že vieš, že jedna vec je, čo ty si myslíš, že by trh chcel, a druhá vec je, čo je potom akože realita. A napriek tomu, že vieš, že my sme, ja som mal tú vedomosť, čo ten trh chce a tak ďalej, ale tá moja myšlienka a podľa mňa veľa ľudí na toto doplatí, takých, ktorí si myslia, že som zamestnaný v nejakej firme, robím s nejakými klientami a však ja to budem vedieť robiť lepšie, lebo nasral ma šéf, alebo neštotožujem sa už s víziou, ale príde nový investor a niečo úplne zmenia a tak ďalej, že ten človek jednoducho kľudne vyhorí alebo rozhodne sa, že chce odísť a založí si vlastnú firmu v rovnakom segmente. Ale potom dojde akože drtivý dopad, lebo tí klienti teda nečakajú na teba, že si založil novú vlastnú firmu, hej, a že áno, že to, čo bolo v tej firme, kde si predtým pôsobil na prd, tak oni to deklarujú, oni to deklarujú, oni teda povedia, že to nechcú, ale keď dojde k realite, tak potom nie sú ochotní ako keby to zmeniť. Čiže tam ide o to, že mnoho hlavne, a tá naša klientela sú renomované firmy, čiže oni potrebujú mať, aby si mal nejakú históriu, chcú mať, aby si mal nejaké referencie,
hej, a tak ďalej. Čiže to nie je len také jednoduché. Takže toto vybudovať chvíľu samozrejme trvalo. Ja som mal šťastie to, že som mal nejaké kontakty, skúsenosti a tak ďalej, takže nám to akože tá akcelerácia v úvode možno, že bola trochu väčšia alebo rýchlejšia ako niekto, kto by začínal úplne na zelenej lúke, ale musím povedať, že pôvodne sme chceli trochu iným spôsobom sa vybrať a viac zamerať na tie, dajme tomu, tie pohľadávky možno a celé to spracovanie, aj to automatizované a tak ďalej, to, čo robíme aj dnes, hej. Ale ten trh mal väčšiu potrebu po tých call centrových službách, hlavne po tom aktívnom telefonovaní. Čiže vlastne ty si na základe potreby trhu rozšíril potom tie piliere, presne tak. Čomu sa vlastne venuje. A my vlastne dneska máme 4, alebo dokonca by som povedal, že už 5 nôh má firma. Hej. A ako si zasieval tam? Lebo keď to zoberieme z toho, ako keď si entuziasticky nastúpil do tej prvej roboty, tak ako si potom začal budovať tú svoju vlastnú firmu? Že množstvo ľudí stojí naozaj pred tým, že OK, tak dneska je to ešte možno jednoduchšie založiť si firmu, začať o tom rozprávať niekde na sieťach, ale ty si mal už nejakú históriu. A ako ty si vlastne začal oslovať tých nových klientov alebo získavanie tých prvých zákazov, ktoré ti dajú tú istotu tej stability? Tých prvých zákazníkov som oslovoval tak, ako keď som úplne začínal. Vieš, že mnohokrát áno, vzdiel si telefón, tých firiem zase tá cieľová skupina v našom segmente nie je ich až tak strašne veľa a ty naozaj, že keď si mákneš, tak za 2 mesiace všetkých oslovíš, hej. A vtedy nebolo také možnosti, neboli sociálne siete, nebol LinkedIn a podobne, kde si akože mal tie možnosti tých ľudí osloviť iným spôsobom. Na druhej strane bolo jednoduchšie sa dopatrať k telefónnemu číslu takého človeka, alebo častokrát buď bol niekde na webe uvedené to číslo, alebo si zavolal nejakú zlaté centrálu. stránky. No, not really. Alebo si zavolal na centrálu niekde a na nejakú recepciu a kľudne aj banky a oni ti povedali, že kto je tá osoba, aké je telefónne číslo. Dnes sa to nedozvieš. Dneska je takmer nereálne, že väčšinou sa dozvieš teda dovoláš na nejaké všeobecné číslo. K vám sa dovolám. Hej, áno, k nám sa dovoláš a mimochodom tiež sa dovoláš na všeobecné číslo, lebo to baby filtrujú, že kde čo má ísť, hej, na aké oddelenie, takže áno. Ale zase na druhej strane my veľmi rýchlo reagujeme, keď dojde nejaký dopyt. No nie, ale chcel by som zistiť, ja neviem, teraz z nejaké banky, nejakú informáciu, ale vlastne ja volám na to číslo z aplikácie a vlastne sa tam dovolám možno k vám, áno, alebo nejaké alternatíve na trhu, ktoré existujú. Presne tak, áno. Hej, to je presne. To máš pravdu. A vy mi nepoviete na, neviem, akú pani Jarku číslo, že... No ale hlavne... A my nepoviete, že pani Jarka sedí na tej pozícii a už že ja chápem, prečo sa to samozrejme deje a my sme fungovali rovnako, lebo tej ponúk je tak strašne veľa už dneska, že ten človek by v zásade nič iné nerobil, len by odpovedal na takéto dopyty. Takže chápem, prečo tie firmy to takýmto spôsobom ako keby obmedzili. Čiže to, čo chcem povedať je, že my sme začali, alebo ja som začínal samozrejme oslovať tie firmy. Zároveň funguje to, že keď poznáš Ferka v takej banke, tak ona si pozná Jožka v inej banke, hej, tak si pýtaš nejakú referenciu alebo kontakt a tak ďalej. Takže takýmto spôsobom, no a potom počase jednak referencie, že čo ste urobili, kde ste, za akým úspechom. Zároveň, ako som spomínal už pred chvíľou, že ľudia rotujú, čiže on bol v nejakej firme a to neznamená, že išiel do konkurenčnej, kľudne mohli ísť do úplne inej, z banky do telko alebo do energobiznisu, ale robil na rovnakom oddelení, takže tí, čo sú s tebou spokojní, si ťa potom s väčšinou zoberú aj ďalej, takže a ťa oslovia, keď majú tú potrebu. Takže takýmto spôsobom sme my rozvíjali ten biznis, no a potom ďalšia vec dneska už sociálne siete fungujú. Takže... Ako si ty na začiatku budoval ten tým ľudí? No, ja musím povedať, že kedysi bolo o mnoho jednoduchšie nájsť kvalitných a angažovaných ľudí a teraz nemyslím to naozaj vzlom. A ten dôvod je podľa mňa preto, lebo tí najšikovnejší, alebo mnohí z tých veľmi šikovných odišli do zahraničia. Čiže to je prvá vec. Druhá, že mnohých z tých šikovných, čo boli kedysi zamestnancami, majú vlastnú firmu, alebo sú na tých manažerských pozíciách a zároveň je o mnoho vyššie. Stalo sa ti, že si vychoval konkurenciu? Nie. A čo sa ešte samozrejme deje, že tí ľudia sa prirodzene posúvajú, hej? Že on už pre neho tá naša firma je, dajme tomu, napríklad malá, proste on potrebuje ísť niekde inde do úplne inej sféry. Hej? Čiže my sme skôr vychovali ľudí pre veľké firmy, hej? Že dneska sú to niektorí z nich riaditelia alebo
Takže, čiže z toho sa vo finále tešíš a vo všeobecnosti akože ľudia z call centra, a keď sa nad tým vlastne zamyslíš, a myslím aj úplne, že od operátora, ten, čo robil v call centre a vydržal tam samozrejme nie 2 dní alebo 2 týždne, ale nejaké to obdobie, tak to sú brutálni makači, lebo oni sú, vieš, že oni sú naučení disciplíne, KPIčkám, tlaku, áno, a tak ďalej, hej, že od nich sa očakáva výkon, že my sme jedno z odvetví, kde toho človeka naozaj, že máme 60 štatistík, hej. A keď máš, čo preboha, že akých 60 štatistík, možno, že aj viac, že neviem, že presné číslo neviem, ale že ich je obrovské množstvo, ktoré dokážeš sledovať, dokážeš merať a vieš, že potom už je to len o tom, že či sa ideš ešte zamerať, že či sa tu o 2% ešte zlepšíš, alebo necháš toho človeka trochu dýchať, lebo potom to má inú taký nešvar, že tí ľudia ti o mnoho rýchlejšie vyhorejú. Vieš, že, takže musíš nájsť akože správny balans medzi tým, že ako naplňujú očakávania, alebo to, čo od nich očakávaš, versus to, že majú nejakú psychohygienickú pauzu, prestávku a tak ďalej. Kreditko má koľko rokov dneska? Budúci rok má 20. To už je úctihodný vek, to už má aj vlastné občiansky a zodpovednosť za seba. V Amerike budete môcť o chvíľu piť. Ale otázka, že čo teba na tom vlastne baví a náplňa? 20 rokov mať svoju firmu a stále ju rozvíjať. Vieš čo, tak túto otázku v poslednej dobe dostávam, že často. A ja musím povedať, že vieš čo, a čo ma strašne baví, je, že každý projekt je iný. Alebo takmer iný. Musím zobrať, že my dnes robíme, že v tejto chvíli robíme pre 45 rôznych klientov. Rôzne typy projektov, od vymyslu sveta, od vymyslu segmentu, rôzne veľké, hej, s rôznymi potrebami a s rôznou formou, ako sú implementované, hej, že niečo robíme v našich systémoch, niečo v nejakom hybride, kde sme nejak prepojení cez nejaké API alebo nejakú inú výmenu dát, ale robíme v klientskom systéme a tak ďalej. A čo ma hlavne na to baví, že väčšinou, keď si nevie ten klient s niečím rady, tak dojde sa s tým problémom a vyrieši ten problém ma baví. Vieš, že ja môžem, a to mi veľakrát vyčítajú okolo, že my sa málo chválime, že mali by sme viac vecí dávať na sociálne siete a to proste venovať sa tomu, takže sľubujem, že budeme... Treba len stratégiu. Že áno, správne som sa o tom bavil, že áno, že treba, že ale poviem príklad, hej, že asi pred 3 rokmi sa mi stalo, že došiel klient taký, a tiež to bol, že zákazník odišiel k inému zákazníkovi a potom tam nemal potrebu mať call center, potom odišiel k inému po 3-4 rokoch a vrátil sa za mnou, že počuj, že máme takýto problém, že aké máte vy benchmarky, že potrebujem s týmto pomôcť. No a on samozrejme mal relatívne veľké interné call centrum, najmal si aj čiastočne nás ako externé a ja som vďaka tomu, že sme si na chvíľku sadli a naozaj, že bavíme sa, že o 3-4 hodiny, pozreli sme si nastavenia systémov, pozreli sme si, čo máme, aký my, čo dokážeme dosahovať my, ako máme my produktivitu práce, akú utilizáciu toho operátora napríklad, hej, že koľko minút z hodiny je reálne schopný telefonovať, hej. A my to voláme, že index volania, že koľko percent z hodiny si schopný pretelefonovať. Tak my sme jednoduchými nastaveniami v systéme urobili to, že on medziročne, teraz nazviem to, že zarobil, respektíve ušetril dokopy, či zvýšil produktivitu a ušetril na nákladoch 700 000 eur. Hej, čo sú brutálne čísla, hej. Že keď si to zoberieš, a takýchto vecí je strašne veľa, že za tebou prídu, že čo teraz máme urobiť, alebo že akým spôsobom to je potrebné nastaviť tak ďalej. Že ja im viem dať to zrkadlo, čo my sme schopní v tom našom svete robiť versus to, čo máš interne, čo veľakrát akože nechcem sa nikoho dotknúť, lebo asi by som mohol akože inzultovať niektorých z mojich klientov. Nemyslím to naozaj v zlom, ale že oni častokrát, že chýba ti predstava toho, že čo dokážeš ako keby dosiahnuť, alebo čo je čo si schopný dosiahnuť, a my sme veľakrát, že v stovkách percent niekde úplne inde, alebo že sme schopní robiť na tom istom projekte o 25-30% viacej produkcie ako interné call centrum. Hej, čo je tá konzervatívnosť tých ľudí? Hľadal som to správne slovo, aby som nikoho neurazil. Konzervatívnosť v tom plánovaní, že proste tá nedostatočná odvaha možno asi povedať, že OK, že viem buď narásť, alebo že takýmto krokom viem ušetriť a vytvoriť vlastne. Vieš čo, veľa firiem, čo ja vnímam, sa bojí toho, a hlavne tých veľkých renomovaných, že dáme vám naše databázy, čo s tými urobíte. Tam je veľmi jednoduchá odpoveď, tak si vyberať akože správneho partnera si vyber. Hej, renomovanú firmu, ktorá má že históriu a pozrieš si web a máš tam proste desiatky a stovky referencií a opýtaj sa alebo vyber si, že z tých klientov a nech ti dá kontaktné údaje na toho človeka v tej firme a over si tú referenciu, že ako funguje dá to, urob si
due diligence, chod na audit, ja neviem, akože čokoľvek, vieš, že toto veľakrát ako keby chýba v tých firmách, že spolahnú sa, dajme tomu, na papier a potom majú obavu, že či to naozaj tá firma alebo ten človek je schopný dodať, alebo že či tam nie je nejaké riziko. Že najčastejšie vnímajú to, že dáme vám našu databázu, ktorú potom budete spracovať. No áno, budeme, ale iba to krátke obdobie, na ktoré nám určite, a ten systém je dneska nastavený tak, že keď im poviete, že kampaň skončila a data sme vám odozdali, tak im sa automaticky mážu, hej, že tam je striktne silno dodržané oddelovanie týchto vecí a tak ďalej. Čiže to je ako keby jedna vec. A druhá, častokrát sa nám stáva, že najväčšími brzdičím biznisu sú právnici, hlavne vo veľkých firmách, takže to je čistý akože prúser, že vieš, že oni nehľadajú spôsoby, oni hľadajú dôvody, že ako sa to ako keby problémy nedá, áno, že furt je nejaký problém, ale badám trochu zmenu správania, lebo každá vie, že z tých veľkých firiem tam väčšinou, že v tom segmente je nejaký priekupník, nejaký, jak sa hovorí, že pionier, ktorý to urobí a potom zrazu sa všetci začnú po ňom opičiť. A jak to robia oni? A čo urobili iné, hej? Aha, tak a toto im MBSK to akceptovalo, alebo toto je v poriadku, hej, toto GDPR dovoluje, vieš? Dám to do športovej terminológie, tak keď prvý človek zabehol 1 míľu po 4 minúty muž, tak dovtedy sa o to pokúšali, zrazu to jeden hackol, dal to a zrazu proste desiatky ľudí to vedeli behať. Teraz už je dokonca, že žena sa približuje k 4 minútam na míľu, čo tiež 2-3 týždne dozadu robili taký akože pokus, alebo teda attempt na to zvládnuť túto hranicu. Takisto mužská maratónska vzdialenosť 42 km pokorená 2-hodinová hranica. A vidíš proste, že síce v simulovaných podmienkach zvládli to, a dneska tie reálne tie maratónske časy v regulárnych podmienkach maratónskych sa tým 2 hodinám naozaj že extrémne približujú, a toto presne platí v tom biznise, že keď sa nájde jeden exot, ktorý proste síce sa na tom doráňa, hej, že toho mi je v zásade istým spôsobom aj ľúto častokrát, že musí byť naozaj že obrnený voči tomu, že je tým pionierom, tak potom vlastne celý ten segment extrémne vie z toho ráze, že zoberme si elektromobilitu, hej, že to akože koľko investícií, energie, času, peňazí muselo ísť do toho, kým to tá Tesla dala, hej. Ale a pritom tu bola nejaká Toyota, ktorá tiež plus minus v tom čase bojovala s toho. Dneska elektromobilita je, že everywhere, ale niekto bol ten prvý, kto to rozkopol a kto vydržal a kto to spravil. A v tomto vašom segmente je to niečo, čo teba baví, že v podstate hľadať tie riešenia a v čom ty alebo kde ty nachádzaš inšpiráciu, alebo z akých segmentov si uberieš? To je dobrá otázka. Ja by som povedal, že zo žiadnych, že nemám že nejakú že inšpiráciu, že čo kde robiť, že my fakt veľa fungujeme aj ja, že akože budem sa možno za to hanbiť, že nečítam nejaké knihy, alebo vieš, alebo teda nečítam málo. Čítaš vaše dáta, to stačí alebo že vieš, že nechodím na nejaké že veľké super vzdelávanie a tak ďalej, že všetko je založené častokrát, alebo teda väčšina vecí je založená na nejakom sedliackom rozume, hej, že čo by bolo akože že správne urobiť a že zamyslíš sa nad tým, zanalýzuješ si väčšinou teda informácií, ktoré máš v dispozícii a potom príjmeš rozhodnutie, hej. Takže toto je to, čo akože že nám funguje. Hej. Ktorá časť tvojej práce, okrem teda toho, že vyriešiť problém, zapojiť tú kreativitu z hľadiska, že predaj, riadenie tímu, riadenie firmy, hospodárenia a tak ďalej, že ktorá časť z toho ťa najviac baví dneska? Ešte mňa najviac baví obchod, ale ten vie, že prídeme na stretnutie a tam to vymyslíme, že ak to bude a čo všetko, ako by mohlo byť poprepájané a kde dáš, ja neviem, takú automatizáciu, kde dáš človeka, ako to vyškolíš. Nie, obchod z hľadiska, že idem predávať svoju službu, ale že už máme deal a poďme hľadať riešenie, ako vám zarobiť alebo ako zefektívniť ten proces. Áno, ale to je tá výhoda, akože preto som hovoril, že som kreatívny, že tam sa môžem realizovať v tom, že niekto má nejakú situáciu, ktorú potrebuje vyriešiť, hej, a častokrát to už máš také situácie, že takýto problém, čo by ste urobili, a vieš, a ty aj tak sedíš, urobil by som toto, oni, že ty kokos pozor tak na seba, že toto nám prečo nikdy nenapadlo, vieš, ale pritom taková blbosť, vieš, že to sa mi už koľkokrát stalo už, a že a zase, to není, že žiadna jadrová fyzika, hej, že úplná somarina, hlúposť, drobnosť a máš vyriešený problém.
Že ani nebudem tie situácie, čo mi napadli hovoriť, lebo sa tí ľudia s tom spoznajú, budú sa hambiť. Jasné. Že je to, že to sú také, to hovorím, to ako keby vo finále najviac v tomto momente náplňa. Hej? Ale vieš, že my sme robili, že strašne veľa rôznych zaujímavých projektov, že a nemyslím teraz takých, vieš, že kde máš aktívne telefonovanie, kde máš nejaký telesales, že tá jedno, či predávaš úver, poistku, povolené prečerpanie, alebo ja neviem. Ja, pre poisťovanie máme teraz. Napríklad, áno, hej. A vieš, že, ale my sme robili veľa hlavne zaujímavých projektov podľa mňa takých tých inboundových, takých tých, vieš, že my sme mali prvú covidlíku. Ale že v prvú, keď sa tam reálne dalo dovolať, a to musím vždy spomenúť, lebo potom si to prevzal štát s legendárnym našim premiérom a to bol čistý prúser, potom sa to už dovolať nedalo. Hej. Ale tie prvé 3 mesiace, keď oni mali naozaj že veľký prúser, tak my sme im ho vyriešili. Ale že my sme ho vyriešili, že za 2 dní. A to vrátanie toho, že a to ma strašne bavilo vtedy, že my sme to sa dozvedeli, že OK, tak ideme s vami do toho štvrtok, to bolo štvrtok po obede. Hej. V piatok ráno boli baby na školení a my sme v sobotu mali vyškolených ľudí a od soboty po obedia sme už fungovali v režime 24/7 na infolinke, lenže s tým, že my sme zároveň sťahovali celú firmu, prvýkrát sme začali robiť vo veľkom home office-och a pre mňa, vieš, čo bolo fascinujúce, že ja som v pondelok došiel, akože teda nedošiel, došiel som, že zo spálne do obývačky, vieš, kde som mal vtedy počítač a že ja som nepostrehol, že by sa niečo zmenilo. My sme presťahovali proste z piatka do obeda sobotu celú firmu, čo bolo tedy skoro 180 ľudí na rôznych sajtoch. Bez toho, aby sme to postrehli, ale je pravda, že ja som to predpokladal, ja som dal prípravu, my sme nemali v takom rozsahu tie home office, ako sú dneska, tam bolo strašne veľa security, nám to firmy zakazovali robiť home office, hej, že zrazu takto jasné. A všetko si mohol, bezpečnosti dá tam, bol COVID, hej, a tak ďalej. Ale že my sme boli schopní presťahovať firmu a zároveň urobiť akože infolinku, kde sme v priebehu od tej soboty potom do nejakého útorka sme vyškolili 90 ľudí, hej. A to vieš, ale čo bolo fascinujúce, že my sme nedostali žiadne školenie. To bolo o tom, že ty si sledoval telku a čo bolo povedané, tak si pripravoval k tomu podklady pre ľudí, aby si im vedel dať. Tak to musel byť hodne zmetočné obdobie, no. To a keď by som vedel, že vieš, že popísať, že ako to fungovalo. Však to do obeda bolo povedané iné, ako po obede platilo. To mám potom ešte druhú storku na sociálne, keď sme robili pre sociálnu, teda ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, tak tam boli storky, to ti tiež poviem, ale že lebo tam už sme mali skúsenosť, hej, ale v tomto covide my sme ho vlastne nemali a my sme všetko išli za pochodu. Takže my sme nemali informácie, sme si sami pripravovali, my sme to poslali, že do NCZ alebo na ministerstvo zdravotníctva, že dajte nám odpoveď, my sme v živote nedostali. Čiže my sme... Tam doteraz ešte sú tie hovory v čakačke a nevybavené e-maily. Čiže vieš, že museli sme si všetko pripraviť, no ale potom boli všelijaké také veci, čo si oni vymysleli. Napríklad, vieš, že pamätám si, boli sme videokol a tam ten pán z toho NCCD nadával vtedy poskytovateľovi tých služieb, že nefunguje vám sieť, je totálne preťažená, že nevieme sa tam dovolať, je tam, že linka je odpojená a tak ďalej a strašne nadával až vulgárne. A oni sa tam proste taký, vieš, nebolo to online, nebolo to cez video, takže som len počul. A ja som normálne cítil a počul z nich, že ak oni sú sklopení, vieš, majú zarazený zrak do zeme a že nevedeli, čo majú to povedať. A hovorím, počkajte, že mne nesedí, že by takáto veľká firma proste nefungovala sieť, že tam musí byť nejaká iná situácia, že ako máte ústredňu na NCZ, hej? A teraz normálne si počuli, ak začali šrtovať tie závity, že aha, nás zistili, že vieš, že oni tam majú proste že nasadenú ústredňu, ktorá zvládne maximálne 16 ľudí naraz obsluhovať a všetkých ostatných zahádzovala, hej? Takže my, čo sme urobili, že OK, hovorím, dobre, koľko tam máte hovorov simultálne naraz, netušíme, dobre, nevadí. My sme im proste od toho poobedia do 2 hodiny do rána, my sme im kompletne nastavili celú ústredňu so zrútovaním, so všetkým a pre 1000 súbežných hovorov, vieš, a dali sme im to zadarmo, že teraz ľudia nemôžu sa dovolať a nebudeme teraz riešiť nejaké, že financie, kto to schváli, neviem čo, tam to máte, hej. Urobme to, hej. Hej, a čo to bola napríklad, vieš, že jedna vec, vrátane toho, že oni tam mali nejakých pár operátorov, ale to tiež bol nápad, že ty dáš, že kto má call centrum, a vôbec sa nikto neopýtal, koľko tam majú operátorov. Tam bolo 6 ľudí alebo 8, ale akože neviem. Čiže vieš, že zrazu si predstav, že tam volalo, že 5000 ľudí denne, hej, 1000 ľudí tam volalo denne. Masaker. So 8 operátormi v režime 24/8, čiže 24/7, čiže tam s tými 8 ľuďmi si proste
nemám to možnosť vystrihať aj nejakým Za 2 spôsobom. dní zhoretí všetci, no. Takže my sme tam samozrejme nasadili ľudí, zistili, kedy sú hovory, kedy sú píky a tak ďalej, že proste urobili to tak, že po tých 3 mesiacoch my sme skončili nejakými 96% dostupnosťou, aj vrátane tých prvých dní, kedy sme hľadali ten spôsob, že ako sa vlastne Ako to bude servisovať. áno, a čo je super, to je brutálne dobrý výsledok. No ale my sme tam potom implementovali ďalšie veci, vieš, že oni došli, že chcú, ja neviem, medikov zapojiť. Teraz 200 medikov máš v dispozícii, ktorí ale, a to sú také tie srandovné situácie, vieš, že nasadíme medikov, že na čo? No keď budú chcieť medické informácie poskytovať. Hovorím, dobre, ak to chcete urobiť, čo do vašeho systému? Lenže my sme mali systém uspôsobený tak, že ty si potom mal VPN-ku, náš hardware no, a tak ďalej, hej, že super security. Tam bola dvojfaktorové overenie, neviem čo. A no tak im kúpim notebooky. Hovorím, a kde ich chcete kúpiť? Lebo však vieš, že došiel COVID, no nie, ale že došiel COVID a proste bolo, že všetko bolo vypredané. No, tlačiarne, počítač. Hovorím, dobre, tak buď to robiť na vlastných počítačoch, že tak, hovorím, dobre, naši chalani nakodujú riešenie, že budú to robiť na vlastných počítačoch. Hovorím, dobre, akože také riešenie, že OK, že v inej firme by to asi neprišlo, bola krizová situácia, všetci sa sklopili uši a zrak. OK, a že ako budú telefonovať? Že jakže ako? Však potrebujú nejaké náhlavné. Čo kúpme v Alze? Nekúpite to, lebo není to k dispozícii. Lenže, vieš, že to bolo fascinujúce, že ja som to očakával, že to nastane a vtedy asi 3 týždne alebo 4 týždne pred covidom, jak začal u nás, tak my sme nakúpili, že ja neviem, 50 počítačov, 80 slúchadiel a tak ďalej. Mne sa chalani za to, že na čo to kupuješ? Čo ja viem, čo bude, že vieš, tak buď to použijeme, ten feeling, hej? Buď to použijeme, alebo proste, hej, lebo... Zas ten iracionálny feeling tam bol. Tam to máš. Takto, ono to bol tak, že vieš, že keď dochádzal COVID, tak ja som normálne si pamätám, že bol nejaký február, začiatok februára bol a ja som sa prechádzal v svojej kancelárii, všade bolo zhasnuté, bola tma, bola asi 7 hodín a že čo ja budem robiť, lebo vieš, že dojde COVID, všetko sa zatvorí, všetko sa zastaví, že ľudia prestanú nakúpať, lebo bude neistota, že my sme veľa boli postavení na nejakom aktívnom telefonovaní, predaji a tak ďalej, aj firmy zmrazia marketingové účty. A to sa veľmi rýchlo vyčistilo, jak sme zistili, že ľudia nemieňajú na cestovania veci, tak zrazu majú prachy na iné. Presne tak, ale že čo sa bude diať, že taká neistota. No a čo som ja urobil, ja som proste oslovil všetky inštitúcie, ktoré existovali, vieš, že ministerstvo, regionálne úrad verejného zdravotníctva, že určite budú potrebovať nejaký support. Lenže oni nám ani neodpovedali, oni nás vždy poslali akože dopreč, hej. Až potom, keď im vznikol na situácia, že už 3 dní bolo, že volalo toľko ľudí, že totálny prúser a vtedy bola ešte teda tá bývalá vláda a že teda potrebovali to vyriešiť, tak vtedy si na nás ako keby spomenuli, hej. Čiže ja som predvídal, že to môže ako keby nastať, no a potom sa dialo to, že ja som svojim klientom požičoval tie veci, že tie počítače, tie sluchatka, že nemali, ja Juri, máš? Mám, tak požičam, že potom nám to vrátili, hej. Takže... Nám sa stalo, akože v Mebelixe zase niečo veľmi podobné. Ne, že by sme teda predpokladali, že sa to udeje, že príde COVID, ale my sme reálne mali akože dosť odhodlanie na plánovaný rast v online a v e-commerce a posilňovali sme ten tým ako keby cieľene na to, že ideme rásť a mali sme relatívne dosť vytrenovaných ľudí presne na servis a takéto a zrazu prásk, zatvorené zo dňa na deň ľudia doma a my sme boli ready a boli sme jedný mála z toho nábytkárskeho segmentu, ktorí zvládli vyservisovať proste online objednávky a my sme záhradný nábytok v čase zatvorených obchodov spravili v ten rok väčšiu tržbu, jak rok predtým, keď bolo 25 či koľko, 24 prevádzok Československu otvorených, tak my sme to online oservisovali, takže to bol brutál, no, takže to si presne pamätám. Ja si myslím, že týždeň by sme sa mohli rozprávať a podľa mňa ten váš podcast Kreditko stojí za to, lebo je o čom, ale poďme ešte na chvíľočku sa pobaviť o takom, nazvem to, že tvojom živote a takej sebarealizácii, že okrem práce a biznisu, že čo teba dneska naplňa? Víš čo, že deti moje, priznám sa, obidvaja, ale teraz ten menší, lebo tomu staršiemu som venoval čas, keď bol v jeho veku a ten starší už je teraz puberťak, takže rodičov... Už ťa nepotrebuje. Už ako to býva, že hej, už teda to 4 roka má taký stav, že rodičia nie už sú úplne tí najlepší kamaráti, takže tomu 10-ročnému venujem relatívne veľa času, teda vždy, keď sa dá. No a potom ja veľa času samozrejme trávim v práci, ale teda keď odhľadneme od tej práce, tak asi pred 4 rokmi som sa dal na golf, takže to je veľký žrút času a nemám ho toľko, koľko by som chcel. Ale zároveň napríklad stále hrám s chalanmi futsal alebo chodíme si zahrať futbal, takže to ma ako keby
neustále baví a teší, takže čiže toto sú veci, ktoré ma dneska naplňajú. O čom ty snívaš do svojej budúcnosti? Že čo by si chcel ešte možno dosiahnuť, alebo aby sa ti naplnilo? No, teraz či sa otázka, či sa pýtaš súkromne alebo biznisovo. Súkromne myslím, súkromne, že dokončíme to, čo sme začali s prestavou minulý rok s domom, že už iba dvor tento rok je v pláne a sa relatívne finišujeme, takže tam budem v tomto smere, že super spokojný. No a potom biznisovo, že vieš, čo si ja myslím, že podľa mňa je potrebné urobiť na tomto našom trhu nejakú formu konsolidácie. Tých firiem je relatívne veľa. Keď si človek pozrie Finstat, väčšina z nich je v kladnej nule alebo v strate a tie obraty medziročne väčšine teda klesajú. Myslím si, že je to dané aj práve tými rôznymi voicebotmi, chatbotmi, umelými inteligenciami a podobne, že to je teda ten hlavný dôvod, prečo sa to vo finále deje a prečo musí dojsť k konsolidácii, lebo tie firmy to neprežijú. Hej? Že tunak je veľký boj, čo sa týka ceny, ale je úplne nelogické. Je to absolútne za mňa že fascinujúce. Vieš, že myslím, že my sme sa o tom rozprávali kedysi, že na Slovensku je priorita cena. Mám taký pocit, ako keby nebolo záujem o kvalitné služby a cena v tom zmysle, že vieš, že ten operátor v call centre, napríklad na tej tvojej infolinke, to je tvoja vstupná brána do firmy. Hej, že od neho závisí, ako budeš mať prvý pocit a ten dojem z toho, že keď sa tam niekto dovolá, keď je niekto s tebou v kontakte, či ty od neho očakávaš, že bude super namotivovaný, bude vyškolený, hej, že bude ochotný pracovať v režime 24/7, že je pohotový a tak ďalej. A toto všetko očakáva mnoho z tých firiem a z tých ľudí, ale potom mu dám mzdu ako pomocnému robotníkovi na stavbe, to sa nechcem nikoho keby dotknúť. Takže chcem si kúpiť Ferrari, ale očakávania ceny mám, že to je fapča. A za mňa je to absolútne nefér, aby ten operátor v call centre, že vieš, že keď si zoberieš, akú má produktivitu, koľko hovorov zvládne za deň, a teraz akože s prepáčením to slovo, že koľko sračiek na neho ľudia vylejú za ten deň, hej, že to všetko musí on nejak svediť spracovať a musí to vnímať, že to nie je ako keby osobné, hej, a tak ďalej, že on potrebuje možno nejakú psychohygienu a možno tých prestávok, ale teraz nemyslím, že v rámci dňa, ale celkovo, že potrebuje viacej, tak je to neférovo, akým spôsobom je zaplatený. No a my sme v takom začervenom kruhu, lebo tu je priorita cena, ale potom sa ti to zobrazuje samozrejme na kvalite tých služieb. A čo sa potom deje, že vieš, že no tie vaše služby sú nekvalitné. Teraz nemyslím ako na nás, ale že akože na segment, hej, že služby sú nekvalitné. No ale prečo sú nekvalitné? Lebo sú to firmy, ktoré, dajme tomu, platia ľudí takým spôsobom, že porušujú zákon, že to je menej ako minimálna mzda, hej, alebo že ich vyplatia na ruku, hej, že neplatia za nich odvody a tak ďalej. Že týmto firmám máš v zásade konkurovať. To vlastne deštruuje ten trh. Áno, deštruuje ten trh, vrátane toho vie, že akú máte sekuritu. Vieš, napríklad alebo my ako firma zaplatíme niekoľko tisíc eur ročne len za s prepáčením blbé poistky, profesnú zodpovednosť, kybernetickú bezpečnosť, bla bla bla, hej, že platíš x babilión peňazí za to, aby si mal dáta v bezpečnom cloude, respektíve my to nemáme v cloude, my to máme v housingu, v našom vlastnom a tak ďalej, ale potom sú tu nejaké menšie iné firmy, ktoré toto nikto ako keby nekontroluje, nerieši a oni dajú relatívne nízku cenu. A toto je vec, ktorú by som akože ja rád v budúcnosti chcel nejakým spôsobom vyriešiť, že chcem, aby tí ľudia zarábali normálne peniaze a zároveň to pomôže k tomu, že aj tento odvetvie ako také bude mať o mnoho lepšie renome, ako má. Takže preto tvrdím, že by malo prísť ku konsolidáciu toho trhu, lebo niektoré firmy nie sú schopné to podľa mňa prežiť. Hej. OK. Posledná otázočka, ktorá vlastne nebude otázkou, ale bude to taký, že otvorený priestor pre teba, že keby si mal divákom, poslucháčom dať nejaký jeden message, jedno posolstvo, či už z osobného, pracovného, športového života, že čo by si mohli zobrať z tohto? OK, tak jak dôležité, tak by som, že dve veci. Prvá je, že prosím vás pekne, že ak vám závolá náhodou nejaký človek, tak nebuďte k nemu zlí, on si robí len svoju prácu. Skúste si ho vypočuť, pokiaľ samozrejme nie je otravný. A to z toho dôvodu, že možno má pre vás niečo, čo naozaj je pre vás pozitívne alebo dobré. Môžem povedať jeden príklad. My sme volali klientom, keď sme znižovali sadzby hypotéky a časť ľudí bolo, ktoré nás rovno položila. Pretože mi nevolali. Čiže chybu. A tak čakám na hovor. Čiže to je prvá vec. A druhá vec je, že ak máte deti alebo vy sami určite robte nejaký šport. Za mňa, ako som spomínal za začiatku,
ideálne kolektívny, naozaj vám to do života dá veľmi veľa. Hlavne teda pre tie vaše ratolesti, zocelí ich to, dá im to disciplínu a tak ďalej, tie veci, čo sme spomínali. Takže za mňa by to mohli byť tieto dve veci. Super, ďakujem ti. Hosťom Ergi Talks bol Ďuri Balog. Ďakujem pekne za pozvanie.